Po týždni je tu opäť podcast Bavme sa o lige. Po týždni som opäť za moderátorským mikrofónom ja a nie Mišo. Ten je na sacharidovej diete v Taliansku. No a poprehadzovali sme trošku aj osadenstvo. Na kamere číslo 1 býva väčšinou Andrej Zvolenský, ale dnes tam máme najlepšieho strelca oka Častkovce. Peťo Sládek, čauko. Čau, ďakujem. No a dvojka už tradične patrí Marošovi. Čaute. Máme za sebou desiate kolo, to malo síce o dva zápasy menej ako to predchádzajúce, ale padlo rovnaký počet gólov. Takže určite sa bude o čom rozprávať. Prebehneme aj nomináciu trénera Kalzónu na dva zápasy Ligy národov. No ale začnime takým rýchlým oknom správ. Richard Truc za svoju návštevu a catering u rozhodcov dostal 1500 eur plus zákaz vstupu do všetkých tých dôležitých častí na štadióne, do konca sezóny. 1500 eur dostal aj klub za nedostatočnú usporiadateľskú službu. Sláďo, dosť? Tak na ich pomery podľa mňa nie až tak úplne dosť. <laughs> si myslím, že mu to preplatia tomu Ríšovi, ale tak my sa na tom smejeme, ale podľa mňa to není na smiech. A to sme tu už viackrát riešili, že škodí to renome našej ligy, škodí to, škodí to renome Slovanu, ktorý to nepotrebuje a nemusíme sa pritom ani nejako ďalej pozastavovať. Hralo sa o dva zápasy menej, hralo sa o dva zápasy menej, pretože Slovan sa dohodol so Zlatými Moravcami, odklepla mu to ULK, že zápas s Vionom odohrajú až v novembri, aby sa mohli sústrediť na zápasy v Európe. V konferenčnej lige začali teda zápasom s Žalgirisom Vilnius. 0-0 tréner Weiss povedal, že to bol dobrý zápas. Sláďo. Ja som to ani moc nechcel pozerať. Ale som si to pustil a jedným očkom som iba tak už driemal, ale za započul som tam jedno meno e, z hostí. <laughs> ja viem, ktorého myslíš. E, Renan Oliveira, de Aha, číslo 10. Ne. A tak som sa pozrel na ňo a hovorím, že ja ho poznám. Mm -hmm. No a ten chlapec, vlastne keď som bol na osňu, pred 4 rokmi, alebo koľko bol v Zlatých Moravciach. Áno, áno. No ale on tam bol, akože iba tam bol. On moc ani akože tam netrenoval, tak e, Juro Arabek fakt akože mu nakladal, že brutálne, tak on je 9-7, takže vtedy ma, mal asi 18 rokov, keď som to tak e, mojimi počtami vypočítal. Čiže teraz má 15, hej, podľa a, týchto. A za, za 10 rokov budeme 25. A bol hrozný, akože bol hrozný. A teraz normálne akože fotbalista. Ja som si mm. potom ho rozklikol, on bol niekde na Ukrajine alebo tak tak to bol taký paradox pre mňa, takže vlastne Everton som predal do Slavie, s tým môjom som Peťovi rokovi písal, že či, či, dobre vidím, že či je to ono, že ani mi nehovor, že ja to nechápem. Vlastne, že stačí byť, mať brazilčan pase, ale zase hral dobre, zase musím povedať. A či zápas dobrý, to som nepočul, toto vyjadrenie, ale zápas dobrý možno o to, že Algirisu, že oni tam ešte mali jedného toho šikovného chalaniska, toho, toho menšieho. Takže zápas asi nie je moc dobrý, ja som sklamaný s toho slovom. Akože, ak mám pravdu povedať, ja, väčšinou, keď pozerám konferenčnú, tak Slovácko, aj tam chodím osobne, mám to blízko a mám k tomu klubu blízko a ten Slovan pre mňa je akože veľké sklamanie. Slovácko dobrý zápas na druhej strane? Slovácko som mal po tréningu, nepozeral som, bolo 2-0, prišiel som domov, zapol som 2-3, tak som nevedel, čo sa deje, lebo oni vlastne ešte červenú tak. mali a potom chalanie našťastie to aspoň na tých 3-3 dali, no škoda, majú dobrú skupinu, ale s tým partizanom akože sa asi dalo a malo vyhrať na to, že fakt majú asi 38 rokov priemer to Slovácko, tak oni sú dobrí aj im fandin, takže určite lepšie ako ten Slovan. Som čakal, že zo Žalgirisu vyťahneš toho, že ojebú si, čo Marco vykrikoval celý zápas. Ale hral dobre. Hral, to, hral, hral. veľmi dobre, ale videl som tohto Renana, pretože naozaj ten Dobržená tam kopačky nečistil, čo fakt bol hrozný a Kalanisko sa vykopal a možno ešte tým, že je Brazočan, tak pôjde ešte ďalej. Aj ten Everton napríklad sa to tak, bol dobrý fotbalista, sa to nezdalo a teraz asi nehrá za 1000 eur slávy. Čím to je podľa teba, že m, takíto hráči, ktorí, ako si povedal, vo Vione čistia kopačky, sa potom presadia tej, povedzme, že ak rátame Sláviu, tak vyspolejšej futbalovej Európe. Nevieme možno pracovať s takýmito hráčmi, s takouto mentalitou? Vieš čo, oni to asi majú v sebe, tí, čo sú, tí, čo sú zahraniční, ak my, my sme takí skôr Slováci, takí ustráchaní a fakt, keď si Srba máš na napríklad Ič, akože prezvisko, tak fakt sa vždycky... Mikovič. Ja, ja, ale teraz strieľa k roli, mi malinký. Takže, neviem, či neviem pracovať, možno Juro nevedel pracovať a na Slovensku nie sme úplne tak zvyknutí, asi možno na tých zahraničných a ja na jednu stranu to chápem, lebo sám som ten, čo radšej tam, nech tam ide dorastenec, čo fakt je k nám, čo teraz do Českovec chodia z Trenčína, dorastenci ktorí sa nemajú šancu sa ujať v tom Trenčine, pretože sami vieme, jak to tam vypadá a pritom sú, uh, u nás sú famózni a určite sú lepší, ako uh, napríklad, teda čo stále sa tak spomína, ten no, Pires. Ale ja som sa pýtal aj teda jedného nemenovaného brankára jedničky Trenčina, že <laughs> akože mne zase je povedané, že on není úplne až tak zlý. Ja osobne som ho nevidel hrať. Ja, mne bude stačiť jeden zápas a poviem. Ja ti poviem, ale... ja ti poviem jednu vec, že pozri si prvý gol Trnavy teraz z posledného zápasu. Uh, videl som Sagič, mm. no, Sagban Tofi, Erik Daniel, uh, dával, dával, <laughs> nemusím tak hovoriť, lebo on, on, tak vypadá. Dával, dával spätnú, iba to som videl Aristovský no, dorazil. Ale Aristovský mal toľko priestoru hej. tam, že... Pires vyznačoval hranicu peťky. Áno, on kuželky na rozcvičku chystal tam, vieš, Ale vedle. fakt, že po ňom takto idete, hej, furt, akože furt. Ale to on si on si to pýta, sorry. Ja. A ja som sa na ňo pýtal Počkej. v Trenčine, že prečo ho tam majú. No. Toto sme už koho, asi koho? raz... Aj... Pire sa, že, že prečo, <laughs> akože, že načo, či majú nejakú zmluvu s kapverdami, že tam chodia potom na sústredenie alebo čo. Ale on, že v tréningu, že boh. Reálne, že na tréningu on dáva také výkony sebavedomí, ale dojde zápas a on nevie nahrať. A... Ja som proti nemu aj hral, takže máme to podložené aj tou skúsenosťou, že vieme, čo je zač. Vieš čo, ja keď som hral 3. ligu za Senec, tak oni mali vtedy spoluprácu uh, s Interom Bratislava. Áno, áno, áno. No a keďže pán tréner ešte Horný povedal, že som najvyšší, tak som ho musel brániť. A prišiel som na roh a ja som tak, tak som pozrel na Piratesa. Takže <laughs> on už je dlhšie. Na na on je tu dlhšie, on je tu podľa mňa už zo pár rokov. No toto je podľa mňa, čo som ja hral proti nemu možno dva roky dozadu. Takže není, že teraz sa ešte musí aklimatizovať na našu. <laughs> ale tak ja nevieš, po... koľko sa aklimatizujú ale... musíme pozrieť do návodu. Ale ja ti poviem jednu vec, že keď si pozrieš podľa mňa z tejto sezóny, uh, keby si si na Vojo naklikal iba magazín gól a pretočil si to na zápas Trenčina, tak podľa mňa z desiatich kôl by si tak v 8 zápasoch našiel, ale že katastrofálne, že výsunul útočníka. Ja teraz naklasil. som to robil v aute, som si preto, čo magazín gól <laughs> som pozeral nejaké zostri. <laughs> ale tak... vieš, ak to je, on zahrá 5 zápasov úplne na hovno a potom je v zostave kola. Áno, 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 je pravda, že potom tomu zápas vyjde a aj my, keď dá, robíme tú zostavu kola, tak sa chytáme za hlavu, že fakt a ten, kto bol na tom zápase, že oh, hral fakt dobre. Takže... No ale jak sme sa dostali od slovanu, ku Kapverdám, to naozaj netuším. Ja Maroš, mal... povedz ešte tý futbal, ja som... Algeris. Ja som mal k len toto, že keď niekto povedal, že to bol dobrý futbal, tak to možno tento človek pozeral. <laughs> Dokonca si bol aj v obraze teraz, že stihol som to prepnúť. Pálo Rusko. Ale nie, no. Uh, takto. Neprehrali, OK, udržali si nejaký ten bodík, ale, ale asi to nebol ten výkon, ktorý všetci od Slovanu očakávali. A ja by som k tým Brazilčanom ešte povedal jednu vec, že ono je to podľa mňa aj strašne skreslené, lebo ty si povedal, že mal 18 a toto často vidíme pri tých hráčoch a nie je to prvý raz, že na Slovensko prišiel hráč, že OK, že striedaval, možno niektorí sa ani z 19 nedostali do Ačka a potom tam lietajú prestupy ako West Ham United, Bayern Leverkusen a podobne, že druhá vec je tá, že tí hráči prídu, keď majú 18-17 rokov a, a, sú na začiatku tej kariéry, to, keď oni sa cez niečo prekopú, zahrajú si nejakú druhú Česku, zrazu niekto siahne po ňom, jak ten Everton, myslím, že mladý Boleslav tam, tam nasúkal strašne veľa gólov, tak ono je potom ten prechod plynulý a podľa mňa takto by to malo byť aj na tom Slovensku, že tu keď vyskočí nejaký dobrý, či už domáci alebo zahraničný hráč, tak najprv by to mali dokázať do Slovanu a, a, potom von, lebo potom sa často stane to, že nám cho, máme reprezentáciu do 21 rokov alebo do 19 rokov a polka hráčov je Atalanta, Bergamo a tak ďalej, tak ďalej, ale na ihrisku to nie je vidieť, lebo tí chlapci hrávajú primaveru a, a, to je možno niekedy horšie ako tretia liga ktorú ty sam hrávaš a ja si myslím, že ešte tým, že to prešlo pod SFZ, tak tá súťaž je, je o to náročnejšia, pretože sa to zredukovalo. A RP je ešte jedna vec, Uh, na začiatku si zabudol povedať, že najlepší strelec momentálne tretie ligy západ. Si kovec. aj celé tretie, 5 gólov máš za 6 zápasov, no. čo som pozeral. No, sledujete som rád, Chcel som to povedať som sám. Sa <laughs> som sa pripravil, som sa pripravil na hostia, vieš? Nie, ja som, chcel, ja som si to pozeral preto, že 5 dal aj Oseny, čo je vlastne kmeňový hráč Trnavy, čo hráva za Malženice. Oseny, takže, no. Takže vlastne si porovnateľný s hráčom z Fortuna Ligy stále. Tak o tom sa snad ani nebudeme baviť. <laughs> <všem> sú... <laughs> A tak nie, tak tá tretia liga je teraz aj náročnejšie na cestovanie, teraz ideme napríklad do Martina, tým Mústva Ako, je to iné, je tam ten Inter, je tam síce tá Vrakuňa, tak um, uvidíme, je to, zase, je to zase niečo iné ale tak uh, tá tretia liga je fakt akože kvalitná, sú tam tí chalani, fakt, že tí bývalí ligoví hráči sú tam, takže Tak ono, keď len pozrieme na to štartové pole, uh, myslím si, že prvé prv, pomôž mi do, je, do je prvý? Nové mesto ste predti, na vahom. Nové mesto. No a ty, no, vieš, to je náš taký, že rival <tí> a bol tam trošku teraz taký problém, keď bolo to derby, pretože po 15 rokoch som dostal červenú kartu. A to neboli hody? Už no v novom, novom meste cesté? alebo niečo také? <tí> teraz sú hody, cez víkend. No pridíte, Ale na hod. minule, pridíte. Horky, že slíže všetci, takže... <tí> Počúvaj, ale ja som išiel minule do Trenčína a chcel som sa zastaviť v Častkovci a v kaviarni. Aj som rozšiel na to 10% zľavo. A? Zastavím sa, zastavím sa, prídem určite. Kaj tam povem tvoje ime, no tam nekako že ne zbiumamo. <laughs> Idem zadarmo. Takže nové meso, je tam nové mesto Serenia, my tuším, tak je to tabulka trošku je rozdelená, ale to bude ako náročná súťaž. Je tam tá Hamšik Akadémia, tam je, sú tam podkonice, kde má tu štúrňa, ako sú tam dobré manšafty. Takže. Akože asi v každom týme by sme našli nejakého bývalého ligového hráča. Viem, že Sereď nejakých lovila, viem, že v belušie Beluši je veľa chalanov. Ačkaj, tak Sereď tam je Ivan Hladík, no, no. takže pobrali polku Kalnej, takže tam akože je do páka, že tréner, ten pantruba je vpredu, takže ano. Tam, tam zase tiež sme mali taký zápas, že vlastne jedna, jedna, oni dve červené a dva góly nám dali. <laughs> takže fakt je to, je to paradox aj s tými rozhodcami, pretože všetko pískajú mladí, mm -hmm. pretože pod CFZ potrebujú, je málo rozhodcov. Oni nabrali teraz veľkú skupinu. Strašne a... veľa mladých a ja čo som tu červenú dostal, tak tú druhú žltú za simulovanie a oslobodili ma, pretože... Mm -hmm. O telesnej? Naozaj to bolo... Tak už to som si myslel, že budem mať víkend voľný a... To už... si bol len unavený, hej, si sa tam sklátil v Nie, 16. Čistá to, je to. <laughs> <laughs> takže, takže... to len Igor Žofa môže padnúť od Dunavy. <laughs> ale ako dobre to spravil vtedy, už v tom no, no. spomalenom zábere to nebolo až tak pekne, nevypadalo, ale ako skúsenie. Skúsenie, presne tak. Počúvaj, ale musím prezradiť, že ty si mi dal na futbalovú mapu Ostende. Keď si išiel pre... hrať do Belgická, tak akože vtedy som prvýkrát počul o tom klube a bol som na lenke ja, v a ja, a ja. <laughs> myslel som si. Pretože mne volali, to bol vo posledný prestupový deň a ja na obede na miave pohodička, vieš, šalátik som si dával. <laughs> S pivkom? Míšo my, my, Holeš, nie, mal som pretreningová, a Holeš ak mi volá, že uh, poď ideme uh, za tri hodiny uh, vo Viedni, musíme, musíme odlietať. A ja som si to hneď začal googliť, ale nedal som Ostende, ale dal som odenze. keď neviem, ešte do Dánska, do ešte dobre, vieš. Ale a doteraz sú v lige, takže no? ako veľmi pekné mesto, jedno z troch miest primory, čo je vo Belgicku. Belgicko je na, na, na dĺžku malé, takže nebol som tam odtedy a chystám sa tam, pretože naozaj nie je to začiatok úplne ďaleko a pekné mesto, takže Belgicko... Veľmi pekné a doporučujem sa tam ísť. No ja sa priznám, že práve preto som tam išiel, bol som v Belgicku na dovolenke a tak som behal po krajine a povedal som si, že ostanem, že á, tam hra ten Mijavák. A nebol si tam? <laughs> bol som, bol som. Bol bol Vieš standez? čo, strašne fúkalo vtedy. Tam fúkalo to si furt. pamätám brutál na tej pláži, my ja. sme stratili dva dážníky. Ja. ja som tam býval na tej pláži. No, no, no. Bol... Ale je... akože v pohode také čisté, pekné mesto. Ja, má ja menšie, tam trošku... Idú hey, no, no, no. tam idú užívať tú rentu, ale ako veľmi pekné. Vtedy sme tam vlastne boli Dvaja Slováci nie v klube, ale Robo Demian bol v Beverene, tak sme sa akože aj navštevovali a ja som mal dobre, akože som tam prišiel síce neskoro, po dvoch mesiacoch, čo som nehral, ale hral som s Lukaku bratom s Jordanom, takže tam to bolo akože brutálne, a potom napríklad ten jeden, to asi nepoznáte, Lorande Potre, tak on fakt išiel zo 4 lígy. A že fakt, že odchovanec tak išiel, potom prestúpil do Kentu, hrali, hrali Ligu majstrov, potom prestúpil do Porta, potom do Huddersfieldu a dal gol Chelsea, City, Arsenal, že fakt, že taký príbeh, že normálne taký Macko iba Medvedík a doteraz v tom Gente hrá, takže naozaj to Belgicko sú inde, my. Dobre, dobre, no tak toľko k zápasu Slovan Žalgiris. No, ano, ale, ale, počúvaj, keď je to dneska také voľnejšie, tak ja by som povedal a môžeš skúsiť zareagovať na to, ty, že ako to je v tejto krajine, pretože ja som mal možnosť pri jednom zápase, jednom predkole Európskej konferenčnej ligy, keď bol v Trnave uh, delegát z UEFI, bol z Holandska a bol to športový riaditeľ klubu New Eagles. Oni hrajú... Go Ahead Eagles. Go ahead, a ja Eagles. tam poznám teraz hlavného skauta, kamarát je tam. Holandskú najvyššiu súťaž a on mi hovoril, vysvetoval mi ten systém, ako to majú prepracované, že ja som sa opýtal na tieto umelé trávy v týchto krajinách a v porovnaní s tou nášou. A on mi povedal, že tých 5 najsilnejších klubov v Holandsku, ktoré každoročne hrajú Ligu majstrov, ja neviem, Európsku ligu či túto konferenčnú, tak nejaký budget, ktorý sa z tých bonusov, ktoré oni dostanú, zberá automaticky niekde inde a myslím si, že 3 milióny eur sa každoročne prerozdelujú tým ostatným klubom za to, keď majú dobrý trávnik. Že aby Tie kvázi silnejšie kluby hrali vždycky na dobrých terénoch, aby ten futbal bol dobrý, aby to malo spád, že oni tie potom peniaze prerozdeľujú rovným dielom tým klubom, ktoré splnia podmienky. A tie podmienky sú, oni majú myslím si, že dvakrát za sezónu kontrolu, kde príde kontrola, skontroluje trávnik, či je v poriadku, či, má, či je vyhrievaný na nejakú teplotu, ako má. A za toto to dostávajú tie kluby peniaze. Ja sa ani nečudujem, tam aj v Belgicku je ten či už ten sociálny systém, čo sa týka napríklad, ja tam mám ešte peniaze uložené z nejakých výplat, ktoré si môžeš vybrať buď e, teraz, alebo aby 50% išlo dole, alebo po kariére, alebo po 35. -ke. Tebe sa celú tú kariéru niečo z, z výplaty odkladá, aby si potom ten štart do toho života mal. E, ľahší a jednoduchší. Takže ja sa v tomto, čo sa týka tých e, trávnikov a takýchto podmienok, že oni si chcú pomáhať, ani nečtujem, pretože my sa absolútne, už len keď sa pozrieš na tú situáciu na Slovensku, akí sú ľudia akože zlí, podľa mňa hlúpi v niektorých veciach, tak my sa s nimi absolútne e, nemôžeme ani porovnávať. Naozaj ten sociálny systém a celkovo tá... Tá, tá múdrosť tých ľudí, kde fakt posledná upratovačka, alebo ten, čo ma robil Keba, vedeli po anglicky, tak my sa s nimi absolútne nemáme, nemôžeme porovnávať. A čo sa týka týchto trávnikov, tak neboli tam úplne, akože v Belgicku, tí trávniki na dobrej úrovni, ale čo sa týka týchto, týchto pomoc a čo sa týka peniaz, tak oni tam nemajú problém. Ja si neviem predstaviť, že na Slovensku by sa také niečo schválilo a že, že by, by potom, sa takto delili a peniaze. Že by hlavne tam neboli nejaké čachre machre, a malé domov, takže iba toľko k tomu. Spokojný? Áno. <laughs> Dobre, takže zápas Slovana s Vionom sa odohrá ano. 18. novembra. A druhý odložený zápas bol duel Michaloviec s Podbrezovou. Domáci Zemplinčania skolil ich COVID, vrátane trénera Hrnčára, ale už trénujú. Videl som fotku, takže tento víkend by to malo byť v pohode. Ani ULK nemá nejakú informáciu o tom, že by sa nemalo hrať. Tento víkend sa nebude hrať len jeden zápas. Dunajská streda s Ružomberkom v Mol Arene sa mení trávnik. Takže minulý víkend si tam zahrali všetky mládežnícke kluby Dunajskej stredy na hlavnej ploche v Mall Arene, čo je myslím si, že pekný zážitok, čo poviete chaleni. Tak tá Dunajská asi dostala tú dotáciu, o ktorom si hovoril. Ale si myslím si, že z nejakého klubu z inej krajiny, už nejšej. Áno. <laughs> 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 od Tokaja. Tak je to zážitok určite pre nich. Aj ja keď som bol mladý a dali nás hrať na nejaký väčší štadión, tak, tak to bolo super. Takže toto, že si zahrali a to stihnú vymeniť, že potom už budú môcť hrať. Že? No tam je prestávka teraz. No, ale... vieš? A oni potom majú tuším jeden zápas vonku, sa mi zdá. Ale, ale niečo podobné, teraz uh, musíme pochváliť aj Slovany niečo podobné robili aj oni. Myslím si, že pred uh, po sezóne, respektíve tak, jak začínalo pred letom, myslím si, že oni tam mali ten uh, festival ten veľký festival ano. bol trodňový a, a pred ním, a po ňom teda logicky sa to muselo nejako, nejako riešiť ten trávnik a pred ním hrali všetky mládežnické kategórie tiež. Oni to mali aj nejak tak pomenované, že, že, že Bela si ne, neviem, jak sa to presne volalo, ale Bela si na, na tehelnom poli a tiež teda veľmi pekná iniciatíva. A sám Uh, si pamätám, keď som ako decko išiel podávať lopty na štadión, aký som bol z toho hotový a keď majú títo mládežníci si možno zahrať, vidia sa na veľkoplošných tabuliach, súpisky, tak to musí byť skvelý zážitok. Čiže toto jednoznačne chválime. Zahral si si na nejakom ligovom štadióne ty? Vieš čo, na mňa som si zahral, ale nebol to ligový štadión. Stále <laughs> ligový, to je stále ligový. V <laughs> som si zahral a, a... neviem, že či ešte, či ešte niekde. Vieš čo, ešte možno tak ako decko uh, cez polčas na Spartaku. <laughs> je spoločas na Spartaku, na malé bránky, to bolo obrovský zážitok. To, to tie deti a ja sa viem úplne do toho cítiť, že to je Liga majstrov. Tam proste, hoci dajú tí tréneri malé bránošky a tak deti nezranite sa, tak proste tam šmíkaš, tam jazdíš, lebo veš, 10 tisíc ľudí tam a ty si myslíš, že sa všetci prišli pozrieť na teba. No ja som si zahral v Trenčine pod tými lízatkami ešte. Aha. Na hlavnom. Ja počkaj, tam som si ja zahral ako dorastený vlastne. No, no, no. A ešte aj v Petržálke za Starým mostom. Ešte na tom ikonickom Fú, štadióne. Tak Tesne predtým, než to zhodili. Tak to si vyťahol veľkú bombu teraz, no. A vieš, kde som si ja zahral? E, tiež za dorast. E, v Dunajskej strede ešte predtým, ako otáčali ten štadión. na tam, tam ešte neviem, či Mišo Gašparík vtedy nehrával sme tam tak A ja som si zahral. No však ja teba som nezaradil ale do tejto ten, ankety. Ale ten <laughs> za starým mostom v tej Petržalke, ano, ano, ano. to si pamätám ešte, keď sme žiaci boli, že sme tam hrávali a tiež v sobotu do obeda, alebo tak a to bolo super, tam ten veľký strom, no, tam to bolo, až veľká škoda, že to není ten štadión. ani neviem, čo tam je je tam nič, asi... nič. Čakajú, kým sa vysporiadajú pozemky. A cirkus tam občas býva. Cirkus <laughs> občas. A ja by som typo, že sa tam niečo postaví. Hej, hej, asi čakajú, kým sa vysporiadajú pozemky zase. Tak, tak, tak jak na zase. Tam to zase. malo svoju atmosféru, keď tam ten bicykel hodili. Bicykel. No, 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 no. No. no dobre, tak uh, poďme asi uh, prebehnúť si tie zápasy a reprezentáciu necháme nakoniec, lebo už bude čas obeda, tak dáme tú pizzu prekladanú. Tak. Začníme Ružomberok Žilina. Chalani, Maroš, ty si to komentoval? Uh, nie, zvolo zvolo robil piatkový Ružomberok Žilina. Ale ja som si pozeral z ostrých a... Ja som ho pozeral, tak akože jedným očkom bol som pozrieť uh, malého, čerstvého, ešte taký iba jazyk vyplazený, jak, má Maroš v nedelu po záťahu. <laughs> a uh, no, mne vyšiel typ, ja som veľmi spokojný, Žilina vyhrala v tom Ružomberku, iba to dokazuje to, že Ružomberok nie je úplne vo svojej koži teraz, hlavne keď mu chýbajú v strede pola dôležití hráči. A Žilina prvýkrát v tomto kalendárnom roku vyhrala na ihrisku supera. Prvýkrát od 11. decembra 2021, vtedy vyhrala v Trenčine 3 takže sa načakali pomerne dlho. Bolo to, neviem koľko presne zápasov, ale viem, že 16 ligových zápasov čakal na gol Timotej Jambor, ktorý konečne prelomil tú smolu. On hral dobre už proti Podbrezovej, naozaj nabehal tam obrovské veľa kilometrov a bol blízko aj ku Golu, teraz sa mu to konečne podarilo. No a myslím si, že žili na zásluženie. Oni vzadu sú až prekvapivo konsolidovaní v tejto sezóne. Ten Hinek tam asi spravil svoju robotu, ale pobavilo ma, že signál po štandardnej situácii spravil Ružom Berok. Neviem, či ste to pozerali tam tú rozohrávku na hranicu 16 áno, a áno. potom to išlo vysoko nad. No ale nevyšlo im to, no a oni sú smerom dopredu takí aloví, aj preto ma prekvapilo, že Regé je napríklad v nominácii reprezentačnej. K tomu sa vrátim potom k tej nominácii, hej, lebo hej, mňa hej. to ako niektoré veci tam veľmi prekvapili. Sú na to všelijaké reakcie, tiež som zvedavý, že čo povieš, neviem, ale... čo to robil? podľa čoho to To už mo- sledoval dva mesiace, že vedel, či bude trener, či vieš, že jak to je, že či minulý týždeň to oznámili, tak si rýchlo niečo pozrel. Ale toto nebola FIFA, Veš? vieš, že, že, 22 najlepších, čo si dáš podľa Nie, overall. som tak spriemeroval, aby boli všetci spokojní, vieš. Asi, hej. No ale sa týka Ružomberka, neviem, ako nebavia ma vôbec, sú takí mm -hmm. nemastný neslaný, chudák ako struhy, je mi ľudu, trošku. A hlavne obrana, čo je z obranou Ružomberka? A vieš, oni boli vždycky takí fakt, že ty góly nedostávali no. a hrali pekný fotbal. No. A ja som tu aj vlastne som tu bol asi pred prvým kolom, alebo asi pred prvým kolom, tu v podcaste. Tak sme sa bavili, že akože oni si pôjdu stále to svoje, ak tú sezónu dohrali, lebo ju dohrali fakt, že vyhrávali doma vonku. A teraz e, tiež mi to nevyšlo s tou Žilinou, som tu, som tu hovoril, <laughs> že, že fakt, že potrebujú to tých skúsených hráčov, že to budú mať ťažké, síce potrebujú podľa mňa, ale nejak si to uhrávajú. Akože, Uh, hrajú dobre podľa mňa, čo som videl podľa, podľa zostrihu tých šancí, tak mali viac šanci a ten druhý gol Ďuriš? Druhý gol bol Ďuriš. Tak to veľmi pekne, akože akončil, To bol akože klobúk dolu, no to. <laughs> takže, takže, škoda, ten Ružomberok neviem kam idú teraz, ale Žilina tiež po teda, jak si povedal tú štatistiku, tak to kolobúk dolu akože trošku dlho sa načakali, tak to museli byť, museli rádi, možno nejaké prémie tam hodili za to, možno mali dvojité. Alebo výplatu im konečne hodili, vieš, za to. Keď Neviem, jak to tam je Alebo možno... sú tam problémy? Nie, problémy s výplatou nie sú, ale keď nevyhráš doma po roka, či vonku po roka, tak možno by som aj trošku na ňu Avšak Duda by si to obhajil, vieš. asi áno, ale... Vôbec, ešte keď toto si povedal, Máme nejaké správy, že sú problémy s výplatami na Slovensku niekde vo futbale? No, ja nemám to, to by, info momentálne to, to, túto sezónu. To by ma veľmi zaujímalo, lebo keď som ja bol, tak ja som mal problém iba v Trnave, čo potom všetko doplatili, ale viem, že tí mústva, čo tam boli, tí senice a čo to potom tam vypadalo, tak boli problémy vždy. Takže teraz by ma zaujímalo, že či sme už sa unormálnili na tom Slovensku alebo nie. Nemám info a ani keď sa tak pozrieš na ten peloton až ligový, tak tam nevyzerá byť niekto tak ohrozený finančne. Tomáš Medved nám nič nespomínal, on teda zástupca hráčov o výbore SFZ, keby niekto nevedel. Takže ja si myslím, že túto sezónu... Bystrica v pohode. Fičíme. Bystrica v pohode, no tak za... neviem, či si to myšli aj Peťo Mazán so Slaninkom, ale... ale vyzerá, že hej, no. Tak oni majú málo hráčov, tak im to vychádza. Mm. Áno. Ja som chcel povedať, že uh, keď nedostali dvojité, tak možno si dali aspoň dvojité Žilinčania večer vieš, na to víťazstvo. Čo tresku myslíš? Piatok. Á, ani... Tam polka už ešte nemôže, im ani nenalajú. Ne? Vidíš to, preto bol dobrý ten Jakub Paur, že ich zobral do mesta. Alebo že ich mohol zobrať. Kúpil chlast, hej? Tak preto ho dali hneď preč. Kázil partiu. No dobre, chala, ešte niečo k tomu zápasu. Som, Ružomberka so, so Žilinou. si to ten zápas. Ja som to tak akože zbežne iba obšírne. Ale pýtal si sa, že kam ide Ružomberok, no Ružomberok nejde nikam, mal hrať v Dunajskej strede, takže majú teraz voľno. Áno. To pomôže možno. Ale ja som chcel ešte k tomu Ružomberku, že keď to Sláďo spomínal, že čo sme teda od nich očakávali, tak mne príde, že túto sezónu to ich miesto bere podbrezova. Že aj trochu typologicky ten futbal, dobre, oni hrajú síce trochu iný systém, ale aj tá euforia, na ktorej sa vezú, strašne mi to pripomína ten rúžomberok, keď prelomil tú sériu tých 45 remis po sebe. No toto som chcel povedať, že oni mali ten úvod minulej sezóne ano. tiež taký, taký vlažný, až potom v podstate, keď vyhrali so Slovanom, tak sa to zlomilo. A tak tá podbrzová, to by som úplne neporovnal, lebo fakt je to ten prvý ročník, čo aj, fakt aj. pre tých nováčikov je, ja sám to viem na sebe, a keď sme išli, tak sme skončili asi, fakt sme tam mali dobrú sériu, neviem, 5. alebo koľké, keď po prvých 6. zapoznali sme mali e, dva body a potom sme teda spravili spoločnú akciu chatu, čiže doporučujem asi aj Liptovskom Mikulášu také niečo spraviť. Jendro, ak počúvaš naozaj, že... Hlavne s trénerom je, sadnúť trošku. Ale dobre, ale vieš, že robíš si z toho srandu, ale naozaj to veľmi, veľmi pomáha, akože smeli ten manšav, lebo ty máš možno aj nejaké také, také rozbroje v tej kabine, také tiché, že čo ani nevieš a naozaj keď si dáš pár tých pív, tak už si to lepšie vysvetlíš. Je to možno ten v tých Čechách, čo na toho fan povedal, že ja ak dovolí povedať, že si dá dve, tri piva po zápase, čo akože pre mňa nepochopiteľné, čo, čo je úplne, normálne. Mňa, če, v Č Česku sú z toho pohoršení? Bol tam vlastne fan povedal asi pred dvomi alebo pred, pred, pred uh, tromi týždňami po nejakom zápase, tuším dal hat-trick, že určite, že to oslavi, že zdá nejaké večeru a dve, tri piva. A potom sa ozval, myslím, nejaký beškár alebo lyžiar, alebo neviem, možno... možno Akurát hovorí, pozerám to meno, lebo som hej, si ho nezapamätal. Povedal, Michal Krčmár. A povedal, že, povedal, že ak si môže toto dovoliť povedať profesionálny športovec, ktorého sledujú deti a že není to taký príklad toho, toho futbalu, takže bolo tam strašné, strašné halo, ale tak mne príde, že teraz už nemôžeš povedať ne. skoro nič a vlastne všetci ťa, všetci ťa za to... Za to hejtujú, takže si myslím, že toto je návod. Ak Jendro počúvaš, tak povedz tam v že treba nejakú chatu spraviť a naozaj si to všetko vyrozprávať, lebo oni sú stále bez výhry. Mm -hmm. Je to tak. Ale... Inak, čo sa týka tohto píva, tak aj uh, Malovič, pán doktor Malovič hovoril, on je teda aj uh, dopingový komisár Takže keď to nejde, tak dajú pivo. No, ja som bol v Belgicku na dopingu a ja s týmto nemám problém, akože. Že som, <laughs> nie s pivom, ale že ja tak. niekto, kdo, kdo aj chalani, čo mali problém, alebo sme mali muslimov, tak oni si to pivo nedajú. Tak mm. iba vodu lúchali, ale naozaj, že to pivo si dať, ale tak ja som tam bol a som chcel čo najmäť pivo si dať, tak som povedal, že nejde, vieš. A <laughs> jak <laughs> to, že to furt nejde? Takže není to zlé podľa mňa určite. A mňa vždycky Miňo Ivanka, čo si myslím fakt, že odborník na tú kondíciu a na tú stravu hovoril, že dve plzne si môžeš dať po zápase a je to lepšie, keď si školu. Na obličky. Určite. Mne to pomáha. Dobre, poďme na záhorie. Tam zostávame v téme, lebo prišla tam Dunajská streda. No a Skaličania obrali obody ďalšieho favorita. A to je vlastne to, čo som chcel nadviazať, že aj Dunajská streda by si z toho možno mala brať príklad, lebo tí tiež strašne dlho nevyhrali vonku. Oni v tejto sezóne vôbec nevyhrali no. vonku a sú jedným zo štyroch tímov, ak teda uh, nerátame Litovský Mikuláš, tak okrem neho aj Michalovce a Vion stále čakajú na víťazstvo vonku. Ale oni tam majú nejaký úplne masakrálny dátum. Ja to ešte pozriem, že to je proti Trenči, no myslím si, že... že... To bola tá žilina, ale môžem to pozrieť, tak povedz zatiaľ niečo k tomu zápasu. Ty si tam bol, tuším, že? Ktorý... Áno. Skálica áno, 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 áno. Dunajská. No poď hovor, jedna jedna. Uh, ja keď som začnem od konca. Keď som sa bavil po zápase s hráčmi z Kalice, tak sa pýtali, že čo, ako vyzeral ten zápas a že podľa nich teda, keby prehrali, by to bolo nespravodlivé. A, a tým, že tá Dunajska fakt mala to 70% držanie lopty, tak som, tak som bol taký, že dobre chalani, že dali ste na konci gol, OK. Ale ja keď som hneď potom išiel do celky robiť z toho zo strých, tak tá Dunajská streda mala naozaj tých, ja neviem, 68% držanie lopty, ale tá skalica bola lepšia. Tá skalica mala viacej golových šanci tá Dunajská streda okrem tej tyčky Krstoviča nemala nič a oni presne aj ten Gulato to povedal v tom pozápasovom rozhovore, že ten zápas začal, oni dobre vstúpili, držali loptu Skalica, 10-15 minút bola úplne taká dlá, nevedela sa dostať z vlastnej polovice, len to vykopávala nejako, ani, ani ten Roman Haša sa nevedel dostať do zápasu, nevedel zakryť loptu, čiže naozaj ja som len, len, čakal, že kedy príde gól, Krstovič trafil tyčku, oni si tak to za 10 minút zlomia a po nejakej pol hodine sa, sa to vytratilo, mal tam uh, Maťo dva také slušné strelecké pokusy spoza pokutového územia a druhý polčas, ja neviem, čo spravili s Jaom, či, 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 tam niekoho natreli a poslali druhého hráča, ale ten hral ako... To... <súdňujem> Ježiš, ta... čo, čo si ale teraz. Nie, ten hral, hral naozaj dobre, hral naozaj dobre, fakt... Uh a posledné kola to nebolo úplne ono a uh, teraz hovorili, že, že, sa pot... Ale ten je er, že, že fakt si už musíš dávať pozor, že keď sranduješ. Lebo ja Nie, som ja teraz... som to, ja som či to myslel. To je úplne... Že keby ma to pobavilo iba. Ja som... Nie, ale, ale... Ja som pozeral prvých 5 minút, on aj inak behal, on, ja neviem, či tam za prvých 10 minút sa dostal do 3, do štyroch šanci a de facto ten gol spravil on čo dali na jedna, jak, na, jak sa tam s nimi pekne pohral v pokutovom území, čiže on naozaj aké keby vystriedali a niekto si proste len prezliekol jeho dres možno si dal konečne lavu na lavu a pravú na pravu tie <tým> kopačky vieže. A, a druhý polčas naozaj tá skalica dobre nastúpila a, a paradoxne uh, sa to tak, uh, sa to tak uh, striedalo že, že tá skalica nastúpila lepšie Uh, trafila tam tyčku tiež, jak, jak Dunajská streda, keď nastúpila lepšie, ale gól dala Dunajská streda. A čo som nepochopil, že Dunajská streda dala gól, že od Kalmar pri tom zápase tomu to nemohlo lepšie výsť, že, že sa presadil a oni sa zatiahli. Oni sa normálne začali spoliehať na to, že už Skalici ubránia to, to jednogólové víťazstvo, čo, čo ešte taký tým ako Dunajská streda, toto mali tú skalicu prehrať. A tí skaličania ešte taký povzbudený tým. Ja som si všimol aj toho Juraja Rábka, že my ho niekedy za tie striedania sme ho kritizovali, že on vedel za, za polčas pretočiť piatich hráčov každý na inej pozícii, ale teraz mu tie striedania vyšli, pretože oni odkedy dostali ten gol, tak on tam začal pobehovať okolo lavičky, rozhadzovať rukami, ty sa rozcvič, ty poď hrať, ty. A, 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 a nakoniec vlastne štyria hráči, čo sa zapojili do tej golovej akcie, tak dvaja išli z lavičky, čiže aj, aj striedajúci Baugartner, bol strašne rád po zápase, že, že sa konečne dokázal presadiť. Takže ja si myslím, že teraz mal Jarabek šťastnú ruku, aj Aďo Gula posielal na ihrisko striedajúceho Kalmára, čiže obom trénerom to vyšlo a ja si myslím, že tá remíza bola, bola maximálne spravodlivá, pretože tá Dunajská streda mala územnú prevahu, ale na šance bola Skalica jednoznačne nebezpečnejšia a už bolo po zápase vidieť aj na Aďovi Gulovi, že je to desiate kolo, že už tie zápasy pribudajú a že aj on sa stále snaží byť taký pozitívny, hľadal, hľadal za tým to, že ten, ten tomu už toho sa musí zomknúť. Ale druhá strana, čo ma prekvapilo, že jeho hráči ako nevedeli, čo aj on povedal, že ho, že ho trochu ako tak, že rozrušilo, že jeho hráči, akože keď im on povedal, že koľko oni nevyhrali vonku, že jeho hráči o tom nevedeli. 27. novembra 2021 vyhrali v Trenčine 1-0. Čiže ten Trenčín taký zakliatý. To je rok. čiže to bude pomaly, ale istou, keď nevyhrajú v septembri za chvíľu rok. To musíš zistiť, či je to nejaký rekord, lebo to je už akože dlho. To už by som asi mal aj v hlave a neverím, že oni o tom nevedeli. Čiže musíš vedieť, keď hráš vonku, že... Koľko kedy som naposledy vyhral vonku? Že ja viem, ja mám títo čísla silné, všetko štatistiky, asistencie. <laughs> Ale ja podľa magazínu, vojom, hmm. gol, na vojom, e, som videl ten zostrich a som bol prekvapený, že hovorí, že Dunajská že lepšia, že to mm hrá, -hmm. pretože podľa tých zostrihov, podľa tých šancí no. to tak úplne nevypadalo. No. Tak, e, potom som vedel, že dal má bol som prekvapený, že má 100 štartov, však ten frajer je tu 15 rokov a má 100 štartov. Akože... 13 bol zranený, 13 bol zranený. zranený. zranený tak, ale tak ja mám 140 štartov, on má 100 a to sme proti sebe hrávali už akože dlho, takže som prekvapený, že má iba 100. A musíte pochváliť Denisa Baugantnera, lebo ste ho tu hejtovali teraz Ja som si ho zastal ako jediný vtedy, ale ja som povedal potom Denisovi po zápase, že my by sme normálne už mali v tomto podcaste začať nejakú kasičku vyberať od hráčov. Áno, to, áno, že my koho tu spomenieme, tak týdajú dajú gól. tak koho teraz treba? Reg, Regály by ten, ten by mal mať trvalý príkaz sem. Počkaj, ale pozrime normálne, že na koho je najvyšší kurz, že dá gól, budúce kolo. No, pod, podľa mňa na Jendra už musí byť. No čo, tam už nevypisujú <laughs> podľa mňa. A teraz nahral. Áno, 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 ale uh, na Hendroví je strašne vidieť posledné 2-3 zápasy, že už ho to tak športovo sere. že už akože lebo on mi prišiel, ja som videl viacero zápasov Liptovského Mikuláša a a hral si to svoje. Ale teraz mi už naozaj príde taký, že, že už až tak to chce pretrhnúť, že keby, keby je treba, tak ide ešte aj dobrá chytať. Kedy dal podľa vás Eric na naposledy ligový gol? Fú, ja som tam ale v tom zostrihu ja to aj zachytil ten dátum a bol tak taký. V trenčine určite? Mm -hmm. akože za trenčine. Áno. Ale s kým to mohol dať? Strnavu dal. Počkaj, dal, ale potom to, ešte dal, potom ešte to nedal dal tie dva góly proti Pohroňu, keď bol ešte aj hráč mesiaca? A to bolo odtedy? September minulého no, roka. Takže rok. Dal naposledy gol. No. On bol Albo síce bol skoro celú jarnú čas zranený. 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 No. September. September. Čo je rok. No. Mm -hmm. Jendro. <laughs> Musíte ho sem zavolať. No. no ale keď sa vrátim k tej Dunajskej, tak um, ja to stále mám v hlave, takže Dunajska je akože veľký klub a oni podľa mňa tiež to majú v hlave, a že takéto zápasy, že v Skalici aj keď je to tam ťažké, tak by no. mali zvládať, ale tak hovorím, že podľa toho zostrihu to tak nevypadalo. A keď uh, tak dlho nevyhrali vonku, tak nemôžu pomyšľať. Uh, na tie vyššie pozície. A Aďo má ten mančav dobrý, má tam tiež, tuším, reprezentanta, teraz som videl. Takže... Kokos, Dunajská streda má reprezentanta v slovenskej reprezentácii. To je jaká sila. Ale je na hosťovaní a to sú presne, povedzme si, na rovinu tie, tie rukopisy Aďa Gulu. Hosťovanie, Fazlagič. Akože je na hosťovaní z Plzne. Áno. Host... ešte Plzne ide cena. Hosťovanie, Káčer a ešte má na hosťovanie, ešte má jedného takéhoto nosného hráča, bože môj, e, Samo Petraš a pritom, vieš, tá Dunajská má ten, má ten budget, má to zázemie na to, že by mohla byť ako však fakt ten top klub, čo akože na papieri je, ale zatiaľ na tom ihrisku není, tak ja verím, že ten Nadio to trošku akože a v tej skalici by mali vyhrávať. No, Juro, ja som to tiež videl, akože on je živelný, ale tak e, teraz mu to vyšlo a, a musel by rád, lebo naozaj predtým tie striedania nemal, nemal také Ja si pamätám, že keď ja, ja, som bol v Trnave, tak tam sa to prerotovalo, že sa to točilo tam celé vlastne. ta zostava, že aj v zápase, že niektorí hrali na 4-5 postoch, čo, čo nebolo úplne dobre. Potom on robil zmeny po zápase, úplne 3 zmeny, čo sa ani nemuselo, že sa vyhralo. Takže v tomto chalani to nemajú ľahké úplne. A teraz neviem, s kým hrajú. Že, že aký majú zápas, určite idú von. Hmm. Takže, takže, uvidíme. No, tak, tá Duneska by to mala zvládať. V Banskej Bystrici. Hmm, to bude to bude dôležitý zápas pre oba týmy. No ja k tej skalici ešte, že teším sa, že sa naplňa to, čo som hovoril pred sezónou, že budú oberať obody aj kvalitných súperov, takouto svojou pracovitosťou to nazvime, lebo oni akože neprehrávajú individuálnou kvalitou tých súperov, ale tým svojim zodpovedným posúvaním sa si počkajú na šancu a hlavne oni v tých šanciach väčšinou už efektívni Áno, sú. Ja udru, udru. Hej, ale keď hovoríme ešte o tých hráčoch, ktorých by sme mali dojebať, tak Haša by už mohol dať gól. Počkaj, Lebo toho to aj trápi chudáka. Videl si ten zostrík? Hey, hey, no, chudák on bol, on mal fakt slzy na krajičku. Ale on hrá fakt, že dobre. On, ale to, on, on je, vieš čo? Ja som nad tým tak rozmýšľal po ceste domov zo Skalice, že on je, keď si pamätáte v keď strašne chválili Mariana Hosu, že to je najlepší defenzívny útočník, tak Roman Haša <laughs> mi príde najlepší útočník, ktorý nedáva góly. Lebo on vie neskutočne veľa zakryť loptu, vie on na to, že má 1,60 m, tak on prehlavičkovával. 40 tam 40 hlavičkových súborov. Fazlakiča tam prehlavičkovával. akože on aj, aj hlavu má, aj, aj vie trochu vyprovokovať tých obrancov, vie vypýtať karty. Ako on, povedzme si na rovinu, keby dal 10-15 gólov každú sezónu, tak nie je v Slovenskej lige. Ja som s ním bol v Dorase v Slovácku a naozaj to je vynikajúci chlapec, čistý moravák, Makal všade, či na ihrisku, či sme potom boli na pive naozaj. Všade, všade na <laughs> Makal. A keď, si, a keď vidíš, tak on fakt, že on jazdí, on je zarputilý, on je jednoducho taký bík. A teraz naozaj po tej šanci normálne, on plakal. No? A mne to bolo, mne <laughs> mi to bolo ľúto, lebo ho poznám. A by si to už zaslúžil, akože dať gol, ale, ale hra dobre, No sú aj takí hráči, čo nie sú všetci ako ja, že iba goly dávajú, že nebojujú, ale sú aj takí, že, niektorí ktorí musia by robiť. si to mal zobrať od neho. Musia robiť na takýchto, ale tak to, to, keď nemáš sebe, tak on to má v sebe, to vidíš, vieš, takže ja mu to, ja mu to prajem, Juro si ho zobral zase do ďalšieho klubu a snáď už sa, snáď už sa rozsera, lebo si to zaslúži. No tu ťa opravím, lebo že vraj on tam bol už predtým, ak sa dohodli s Jarábkom. Aj Čegi, ne? Čeky nie, tam, tam sa volalo, lebo tam boli nejaké seke, sekery vykopané. Mali si čo to a povedať. Roman Haša tam, že vraj bol už predtým, než sa dohodli. Ja som sa na toto vyslovene pýtal, či si ho dotiahol, ale že nie. Že už tam bol predtým. A rp si tam bol už predtým, ako začala liga? Vieš čo, ja som tam lebo, čakal, kým tá liga začne. Lebo hneď ako som prišiel na štadión, tak prvá otázka, a Mark Arpáš ide. Bolo tam skôr jak doma. Ja som sa to ináč narodil, neviem, či som to tu spomínal ale akože ja. 4 zápasy som tam už komentoval. Ja som si tak rozkladal veci a, a niekedy cítiš, že sa na teba niekto pozerá. Chceli ťa vyhnať, čo? Rozkladal že... si veci a tak kolega vedľa mňa, že no Mare Garpa, že ide. Čo ti poviem? Ja. už tam nejdeš. prístup, Ešte také dve veci, čo tu mám ja. Zvolo to dobre podotkol, že Skaličania dávajú góly proti svojim bývalým klubom. Ja o Trnave, k Žiline a Baumgartner teda Dunajskej strede, bansko -Bistričana. tam nie je, preklapával som to. Ešte jedine, že by s Peťom Mazanom rýchlo rozviazali zmluvu a došiel by do Skalice, už tam pôsobil predtým. A počkať, ešte jednu vec som chcel, že rovnako dobre hral aj Fábry, ktorý bol teraz v poslednej dobe tiež kritizovaný, aj my sme o to spomínali a fakt hral dobre. A bolo na ňom cítiť takéto, že som má z neho pocit, že práve tej Dunajskej strede chce teda ukázať, že, ako, že na to mal. A keď hovoríš, že rozviazať zmluvu, tak ja už som teraz z toho debil. Oni sú teda stále v Banskej Bystrici? Aj Peťo má zám. Oni sú stále v Banskej Bystrici, s tým, že s klubom netrenujú. Klub im ponúkol možnosť rozviazať kontrakt za podmienok, s ktorými nesúhlasili, tak Aha. teraz v podstate taká patová situácia. Takže vlastne oni niekde trénujú, ide im plat, ale nehrajú. No netrénujú s Banskou Bystricou, no, čiže tak. asi individuálne. A to, že ide plat, tiež by som si úplne, že neviem. Oh. A neviem, ako toto je v tých podmienkach uh, FIFA. Viem, že ty nemôžeš len tak hráča odstaviť, keď mu nedáš tréningové podmienky na to, aby bol s mužstvom. Mm -hmm. Ja som toto tiež riešil, keď som bol, neviem, v Slovácku alebo kde, keď som mal prestúpiť na MIAVu a dali ma do Bčka a riešili sme to, že oni nemajú, nemajú nejaké právo ma dať tam, pretože je to očividné, že to robia na schvál, takže v tomto akože, neviem, lebo ako netrénovať, lebo oni Bčko nemajú. Lenže ty si bol... Uh, ma... Ne, počkaj, Rímasko Sobotu má Ružomberok, oni majú... No Rakitovce mali, ale Rakitovce sú niekoho, ne... počkaj, nie sú teraz Hamšiková roky... Akadémia. To už je akadémia to nemá... No, počkaj, oni majú nejakú... Majú niekoho, určite. Hovorte niečo zatiaľ. Ale ja som chcel uh, povedať k tomu že ty si možno bol preto tak chránený, neviem, ja ako je to v rámci Česká a Slovenska, ale ty si tam bol ako zahraničný hráč a to viem, keď sa tu riešila tá Senica a Denisa Baugartnera, ktorý by si za to, čo mu Senica dloží, kúpil nejaký taký pekný bytik. Dolný Kubín. Tak, uh, Dolný Kubín. Áno, lebo sme riešili, že prečo chytala. nemá Dolný Kubín ružomberok. Áno, áno, áno. A, uh, tak uh, mi vtedy hovoril sám Denis, že je to úplne naprd, že on je zmierený s tým, že tie peniaze neuvidí, pretože inak je chránený hráč, ktorý je tu akože zo zahraničia, že jeho chráni kvázi tá FIFA, ako je domáci hráč. Takže preto možno ty si to mal lepšie v tom kvázi Česku, že sa dalo do tohto obuť, ako keby si tu. Ale oni nehrávajú za ten dolný Kubín. Hravejú? Nie, nie, nie. To je tiež taká situácia, že ty potrebuješ hrať, a čo teraz pol roka hrať svoje by o tom vedel hovoriť, Kristi Čose, kde som videl fotku, on je niekde... Za nejakú dedinu teraz hral, že... čo to, alebo trénoval, trénoval. trénoval. Tak, hralo si... tak možno hral asi... Možno aj hral na čieru. ne. Neviem, ne. <laughs> <laughs> že by aj neho natreli. <laughs> no, tak. Ale to bol úlet, <laughs> <laughs> je, to bol úlet, to si spravil. Akože... Tak on no. si vykopal ten prestup do Pozne. To je presne, že ako si zničíš kariéru za... Koľko, koľko trval ten moment? 40 sekúnd. Akože tiež mi trbe na ihrisku, ale tak toto by som akože... To, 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 bol úľad. akože ja som na to pozeral, vieš, že to si z Rumúnska tak pozeráš takéto, no, no, no. takéto videá a toto sa ti stane ešte v Plzni, ktorá ide do Ligy Majestru, čo je no. tam niečo pritieklo teraz, čo mohol tam čakať, dobre, nemohol by na tie súpisky, ale stále by tam sa motkal, vieš. Ale veď to je to, že, že ešte v tej tretej lige, čo si ozaj mohol povedať, že tak ja hrám za pozaj, nemám sa tu zle, jedno z druhým, môžem, môžem sa dostať vyššie do mužstva, a vtedy bola už uzavretá súpiska na Ligu Majstrov, nebola? Myslím, že to bolo v čase, Tadá, keď sa to bol v takej zatváral. situácii, že oni privádzali hráčov, nebol úplne mm -hmm. ten nosný aj už predtým, jak to spravil, tak neboli s ním úplne akože spokojní, Spokojný. ale asi by s ním tú zmluvu neukončili by tú Á, zmluvu, no. vieš, po dvoch mesiacoch, alebo koľko tam bol, takže koľko to stalo do konca roka? Ne, priznám sa, že neviem. neviem, či sme nečítal, 9 mesiacov. 9 alebo už... Počkajte, alebo 3 mesiace? No, Dokonca roka sa mi zdal. Áno, 3 mesiace, lebo ja som sa pýtal vlastne na tom futbale v meste, že či by ho mohol nejaký slovenský klub urobiť, lebo on mi bol výborná posiela do niektorých tímov, ale mňa. nemôže podľa mňa. Ale nemôže, lebo to je medzinárodné. Takže na jarnú časť, čisto hypoteticky. Takže teraz môže na ten futbal meste chodiť, no, Ale amatérsky tak... futbal by mohol hrať, mňa nie? nie. Ne. sa zdá, že niekde to tak bolo, že niekto mal trest a potom náskakoval v nejakej amatérskej lige. Tak on je teraz bez mluvy asi, ne. Oni rozviazali s ním. No a ešte jedna vec. Uh, Želko Gavrič od žielko 61. minúty hovor. Čo, čo, to je zač? Jak vyzerá? Uh, mládežnický reprezentant, myslím, myslím, Bosny a Hercegoviny, ano. 21 rokov, ale... Posila inak Dunajské stredy, kto ste nezachytili hostovanie s Ferenc Várošu. Ale ja by som pochválil Dunajskú stredu, že konečne ho, či nastúpi, nenastúpi, uvidíme, ale konečne vyťahli niekoho zo Šamory na toho Lukáša Legínusa, takže toto chválime, že aj ten impuls pre tých chalanov zo Šamarina, že oplatí sa. Ide zima, treba Legíny už. Tak Legíny už. <laughs> a, a vieš, čo mňa nejako neo, neo Ako, keď, si ho dám vedľa, keď si ho dám vedla tých krydelníkov, ktoré Dunajská streda má, mne v poslednej dobe tie, tie niektoré posily z Dunajskej stredy prí, prídu také, také silené, ani nie v tom zmysle, že by na to nemali tí hráči, pretože mne oni prídu oni ho predstavia, toľko zápasov za 21-tku, toľko, toľko, toľko príde, a, ale keď si ho dáš Ramadán... Uh, tak Ramadán... Ramadán hráva. No veď, a takto myslím, že keď si ich dáš vedľa Aha. seba, tak ja neviem, majú 6 krydelníkov, tak dvaja sú že... Oni je čo trochu vyššie a oni sú všetci úplne že kvalitatívne rovnakí. Oni, oni každého predstavujú ako neviem akú posilu, ale, ale na, konca, na konci dňami to príde, že sú to není posily. Tak jak doniesol Gula na hostovanie Fazlagiča a doniesol Káčera, tak to sú podľa mňa posily. Že hneď zapadnú, hneď je to vidno, že, že, že sú kvalitatívne lepší a podľa mňa zase nie je až taká náhoda, že Miro Káčer je v repre, lebo ja som Dunajskú stredu mal veľakrát v tejto sezóne a musím povedať, že v každom zápase bolo vidieť, že je o dve triedy lepší. To bude podľa mňa nejaké také v záujme zachovania dobrých vzťahov s Ferenc s Várošom, tieto hostovania všetky, že aby no. dostal nejaké minúty. A... No mne to tak príde, lebo, lebo hovorím, nebol zlý, bolo vidieť, že je vyhrať futbal, ale keď vystriedaš, ja neviem, Gavriča za Ramadána, tak nevidíš, nevidíš, nejakú, nejakú extra zmenu. A to isté, to isté mi prídu viaceré tie po, uh, posily, ktoré uh, buď sa na lavičke, alebo, alebo, neprichádzajú, ako napríklad... Uh, Bože, ten strašne vysoký, Norbert Balok. Ten nehráva? Nie. Že teraz alternuje kvázi si zober na pozícii na pozícii podľa mňa až tej strednej stredovej zóny a ako tam, keď si porovnáš Veselovský, je teraz podľa mňa zrejli na 21. Koľko za stále, že? Nehra. On bol Výborný. taký, taký peťkolový. To Výborný sme to riešili. Hra. Fakt, fakt hra veľmi dobre. Uh, s Káčerom si rozumejú. Dokonca mne, mne, tá záložná trojica Fazlagíč, káčer veselovský príde, že oni Kalmara nepustia ani do hry. Ale aj stále keď... nevyhrali vonku. Stále nevyhrali vonku a to som ešte ti chcel povedať, že aj to, aké sú kvalitné tie posily, hovorí o tom, to, že Anzuana hra ľavého beka a že Cezar hral, hral pravého záložníka. No ale on ho tak prerába na krajného obrancu. Ale Anzuana, dobre, on tam akože mne sa tam páči, on má aj dobrý center, aj jeden na jedného. Vieš, na toho wingbacka on sedí, veď konec koncov on nahral na ten gól. Hej a mne sa páčil už, keď ho vlastne skúšal prvý zápas. Uh, bože, doma to bolo. S Michalovcami. Veľmi dobre, ja som ho navrhoval aj do zostavy kola. Čiže, ako tá prerábka má opodstatnenie, ale keď si zoberieš, že tam máš, ja neviem, rovnako kvalitného Ciganixa, ktorý je originál back. Máš tam, ja neviem, Regesanto, Amar Ramadan, do, ešte pomôž mi, domôže hrať na Anzuana, uh, akože Bruna, ty ho tam môžeš teoreticky použiť, Pinto tam môžeš ešte použiť. Ešte aj Veselovský vie hrať z a Pintu. Mm. Čiže ako tam je tých alternatív strašne veľa a tie pozície sa až tak neobjeniajú. Čiže niekde musí byť problém. Nemám ani k tej Dunajskej <laughs> Nie, tak oni tam majú strašne veľa tých zahraničných hráčov. A majú to dobre, ale bavíme sa stále o nich ako o mústve, čo by malo byť to top aj podľa skladby kádra, ale, nie je to tak. Ale vieš, že... presne, že oni majú ten káder. Podľa my mňa, to tu že... vymenuje, že je Real Madrid. Áno, a... ale že na papieri, ale, ale, ja by som sa možno z ich pohľadu do budúcna zameral na to, že nepri, 8 hráčov, nepriniesť 10, priniesť 4, ale proste, že budú fakt o tú triedu lepší. Ale nevieš, aké tam sú podmienky, keď máš zadarmo hráča z Ferenc Várošu, že mu platí Ferenc Vároš ten plat? Vieš, teoreticky, ak je taká situácia, tak prečo nie do šírky kádra? A tak myslíš si, že oni úplne toto riešia? Tá Dunajská? Nafta ide, benzín furt. <laughs> Nafta Beli? <laughs> takže si myslím, že toto úplne tak neriešia, ale, ale ten hala, by to tam mohlo trošku tak ustáliť, že naozaj tomu, aby tam nebol zrok, no tak to už sa dúfam nestane, a aby naozaj tá Dunajska bola, že aby aj ľudia na nich vonku prišli, aby videli ten manšav, že sebavedomí, to mi chýba, ja keď príde v Čechách Plzeň, Sparta, Slávia von, tak že jednoducho ideš sa pozrieť na to hostujúce mústvo. No a Dunajska by podľa všetkého na tom papíri taká mala byť, ale není to tak už No dlhšie roky. Od novembra minimálne. Od, od paladyňu. No ešte jedna taká vec. Neviem, či ste zaregistrovali, že Jánoš Hán už nie je v Dunajskej Áno, strede. Pak, sme vrátili to ho. Vrátili ho naspäť, dobre, takže to máme pokryté. A Hurtádov návrat do Slovenskej futbalovej ligy odohral jednu minútu, zranil sa počas nej? Nie. A. Dokonca, čo mám info, tak ešte v sredi, keď teda náražaš na, na pani manželku a, a slabiny, tak dokonca, že Juro Jarábek aj venoval rúžu pani manželke a tam bolo nejaké ospravedlnenie, takže toto by malo byť údajne urovnané. A Hyderson Hurta, do čo mám informácie, tak hral štvrtú brazílskú lígu. Uh, mal tam nejaké dva zápasy a že vraj prišiel do skalice uh, relatívne, relatívne dobre, že treba na ňom ešte pracovať po tej kondičnej stránke, ale že vraj, keď, keď uh, nejaké týždne ubehnú, že on bude že on bude posíla. A ja si to myslím tiež, že on ten súbojový, on keď, no neviem, keby sadol k Blažekovi, tak to môže byť stoperská dvojica veľmi dobrá. A ja som dokonca aj v tom zápase uh, chválil Filipa Blažeka, a toto je tiež ten paradox, čo mne sa stane strašne veľa v zápase, že ja niekoho pochválim a v tom spraví strašnú kokotinu. Že ja hovorím, že Filip Blažek dneska dokonale vy vygumoval Krstoviča, nakopnutá lopta Anzuana, spracoval center do 16, Blažek prehral s Krstovičom súboj Kalmar Gól. Ty už mal byť ticho tam podľa mňa, ale ja som sa chcel opýtať, <laughs> či je žena prišla s ním. <laughs> to tiska, jo, ne nevidel som, zase mal strašne poznámku všelijakú na jazyku, ale nie, nie, nie. Nevšimol som si ju a... Ja chcel som ešte povedať to, že ja si myslím, že Juro Jarabek, pretože oni tam naháňali ten gól do samého záveru, že Hurta išiel na nejakú štandardku. Lebo hlavu má veľmi dobré, ja si myslím, že Juro ho posielal kvôli tej štandardke. A ešte som chcel k tej 4. brazilskej lige, že údajne tam to je strašne také klamlivé a skresľujúce, že my si to povieme, že 4. liga, ale že 4. brazilskú ligu do tých šeliakých krajov a neviem čoho hrá 64 tímov to je jedna vec. A druhá vec, že tam je to tak legislatívne urobené, že klub, ktorý hrá prvú, druhú ligu, sa zrazu od zeleného stola môže dostať do tretej, do štvrtej ligy, že tam je to úplne bežné. Teraz som to akorát chcel povedať, pretože som sa s bývalým z Moravy zbavili o tom, bavili o tom Renovi, čo hral za ten Žalgiris a pýtal som sa ešte na jedného, čo určite nepoznáte, on mal normálne, že Bajo. Normálne Bajo sa mu hovorilo. Ja viem, ktorý. malinký. Celý... Ale on bol tiež v Zlatých Moravciach. A volali... Zlatých Moravciach Áno. a pýtal som sa na ňoho a údajne že hra tretiu Brazovskú ligu, ale v tretej brazilskej lige chodí 50 tisíc ľudí na tie zápasy. Mm. Takže tiež opatrenie, takže no, tam bol s nami aj Bažov v tých Moravcách a tiež to bol taký malinký chlapec, jak ministrant vypadal z stola, ale <laughs> dobré veci mal. Vieš, ministrant z Rímavskej soboty. Tak som sa, vypadal tak, <laughs> tak, sa, tak, som sa pýtal na ňo, a že údajne tá tretia brazilská liga, nie tretia liga, no, to, v tej Brazílii je tých manšaftov tak tisíc normálnych a tí ľudia tam chodia na každý zápas, takže opatrenie s týmto, že prišiel do 4. ligy, pretože to není naša štvrtá liga. A hlavne teraz v tej Latinskej Amerike je strašne veľa prestupov, že jak chodia už takí tí hráči, že nie 37-38 do MLS, ale chodia 32-33, že ešte nejaké 2-3 dobré roky tam pohrať, tak toto isté sa podľa mňa deje teraz v tej Latinskej Amerike, pretože som zachytil také mená, čo sa tam objavujú. Luis Suárez som videl, uh, James Rodriguez som videl, takže, takže tam Daniel uh, Dani Alves som videl, Čiže zaujímavé mená teraz prichádzajú do týchto súťaží a tam si myslím, že keď chodia na tretiu ligu ľudia, tak tam na ligovom futbale, keď sú takíto hráči, tak tam musí padnúť štadión. Išiel by som tam na Copacabánu sa pozrieť trošku. Počkaj, ale my nemusíme chodiť ďaleko. Teraz na tiehalnom poli by mal byť zaujímavý prípravný zápas. Neviem presne dátum, ale mám informáciu, že by tu mali dokonca rozhodovať aj slovenskí rozhodcovia. Zimba? Prípravný. To iba keď to je s varom. To je iba s varom, čiže nič. Uh, z... Kanada, Uruguay. Luis Suárez. No, a... Akože pred uh, majstrovstvami? Že ja. sme na polceste? Mm -hmm. Akože tu si to prídu ťuknúť, hej? Mm -hmm. mm, Kanada, Uruguay, Podla... to podľa, to podľa, podľa mňa niekto tu je, niekto z nich tu je na sústredení. Buď no, v... Davis. no, Davis. No, uh, a ten už takže hráva? Lebo on mal tie problémy so srdcom, tak bol vyradený na chvíľu. Sa rozišiel aj s frájarku, tuším, ne? mu srdce. Tuším. Uruguay to Forlan bude hrať, ne? Ten hrá furt. To, to ešte bude zápas starý páni, tam si môže ty ísť ukňať. Počkaj, počkaj, posunem, 33. No inak, to sa, mladí. ti, to sa ti musím ospravedlniť, keď si na začiatku podcastu povedal, že oh, keď si hovoril o tej rente, že po 30... Chcel si povedal, že však už to máš vyplatené. ja som úplne hovoril, Google, bo potom Peter Sladek, 33. Aj? Si ťa googlil. Tak som zavrel, <laughs> tak som zavrel to okno. Tak ty si nachystaný, vieš, koľko tam a on ani nevie, koľko mám rokov. No, ja, ja čak on chodí furt ja, neskoro. Preto a... sa mu povedal, že mi môže týkať. <laughs> on by vykal. Pán Slavik. Ujo, ujo. Pán Otočník. Uh, 27.9. Za dva týždne? Ale to už je je, okay, že tu budú. No, počkaj. Dv, ale tak v médiách som to teda nezachytil. Nie, zápas. ja to tiež prvýkrát počujem tu. Poslík. Trnavský hlas to priniesol. Mhm. A už sa na to predávajú lístky? neviem, či sa vôbec na to budú predávať. Kokoz, ale to by sme nemohli kúpiť licenciu na to, jak Kanad, však Kanada, bol. Kanada, Uruguay, ale aj ja som to hovoril včera. že to má ja, ja som Počkaj, ale to kanto dajú medzi my... majstrovstva juhočínskeho kraja v badmintone. A... Nee, ping-pong je vtedy akurát. No to je ping-pong. <laughs> ping uh, nie, uh, sveta v skokoch na švihadle. Áno, počká, áno. ja sa smeť, ale bol som tam komentovať minulý <laughs> <laughs> týždeň. Púchu by si sa veľmi dobrý. Futbal no, no, normálne. No, my futbal. si predstav. to druhá liga, ale ako No, Bol som tam najlepší, podľa mňa. <laughs> no, chlapci, 27.9. Kanada, Uruguay na tehlnom poli. A Mišo, že to komentuje. Matešovský. Vybrali toho najvlasatejšieho, zbavme sa o Libie. Inak pozdravujeme ho ešte stále ko, ko na pretrvávajúcu živione. dovolenku. Ja aj Zola pozdravujem, že zas tu není, keď som tu. No, ale toto je akože minimálne zážitok vidieť. Ako Pozrieť, tak, pôdem, určite. Na, no, každej, asi, na každej strane. O, to mám na od domu. To je čo? útorok o 18.00, Takže Dobre, Čak to podľa mňa, tam bude aj akreditácia z roboty, že niekto na to pôjde, lebo keď to je na teholku. No to je to, že či pustia kamery. Myslím, že nepustia tak kamery? Čo, tak, čo, tak čo robili uh, v zápase s Domanižou a to bolo koľko pred majstrostvami? Tak oni možno preto sem prišli, lebo vedia, že tu ani kamery nemáme. A a. Vieš, oni možno preto sem tu prišli tiuchnúť. oni... Si mysleli, oni nevie. Ale vieš, že je za ten Katar, možno tam behali otroci namiesto tých reprezentantov? No, to, je, to je možné, ale tak viem, alebo teda mám som informáciu, že im sa moc nepačilo, že by to mali z kamery. Čiže... Tak teraz hrali so Šamorínom, nie? No. To... Ale na, na doma že sme boli? Nakoniec áno. No, však tam bol, ľudia. Ale bol s tým problém nejaký? Neviem, neviem. ale boli sme tam, máme to normálne. Nahra, no. to keby ste chceli, akože uh, účastníci Majstrostie sveta, ak chcete taktiku uh, Kataru, tak ľudne píšte. 2x30 hrali, nie? 2x30. <laughs> boli unavení. No Zvý... dobre, toľko k zápasu z Kalisarského streda. Zvykali si na teplo u no, hodina, hodina, za nami a prešli sme dva zápasy. <t> Liptovský Mikuláš, Banská Výstrica. Nebudem asi chodiť, lebo my sa... Tento deň môžeme <t> poňať. Prídem hodinu, to... po predtým sa porozprávame a... Po a potom už pojeme. <t> <celé>. La... <t> to lifestyle-ový keď príde z <t> <t> ver. Inak uh, lifestyle keď sme u toho, to mi tak napadlo, keď sme mali toho najkrajšieho futbalistu Fortuna Ligy, tak som premostil na Palafila. Budeme mať gifka klubové, nové, na Instagram, tak iba pre tých ľudí, ktorí to používajú. Lebo videl som, že teraz niekto dával, že nominácia repre a bol tam Peťo Mazan v drese Pohronia pri tom, takže budú nové mm. gifka ľudia, tešte sa. A navrhol som, aby boli aj klubové loga, lebo to sme doteraz nemali. Mm -hmm. A tým pádom aj keď budeme robiť tie poznám, pozvánky, to je Áno. také organizácie, že to tam iba hodí a bude to uniformné. Aspoň. Áno. A ľudia používajte to a tegujte, bavme sa o lige. Dobre. Liptovský Mikuláš bánska Bystrica. 1-2. ideš. No mne ich je ľúto, ja už neviem čo vám povedať, pritom oni tam mali šance. Krásny go, petičkou, toto mám mm -hmm. rád. Útočníka hľadajú ináč. Normálne to tam iba tak... Še majú Jendra. Akože už vtedy sme to riešili, že by som tam išiel, ale to som nevedel, že oni koľko kôlu, že... Desať, desiaté desia. za nami. Mne je lenom ľúto, akože desať kôl nevyhrať. No, mali tam šance, podľa mňa hrali dobre, ale zase ten faktor polievka, podľa mňa. Akože on, keď už mám to tak nadsadit tak keby by ešte hral takto pol roka, tak prečo nie on do repre? Pretože mne akože... Ja neviem, možno niekto som mu nebude súhlasiť, ale mne sa páči. Akože, prečo? Prečo? Ja mne úplne súhlasím. Sa, mne a sa veľmi páči. Vieš, čo ti poviem? Sebavedomý, rýchly, ja si pamätám, keď bol mladý, ale to ešte v hlave asi nebol tak úplne dobre nastavený, viem, že už asi má aj dieťa. Ano. A je úplne, je vidieť, že je vyrovnaný, podľa mňa by mu prospel nejaký lepší klub, lebo ako on ťahá tú Bystricu a dovolím si tvrdiť, že on teraz rozhodol ten zápas, že fakt, že, že, že jeho to memento a to, to momentum si on jednoducho stiahol teraz na seba. Mne hľúto to Mikuláša a trošku som tu aj hejtoval tú Banskú Bystricu, že oni budú na poslednom mieste pred tou ligou a musím to asi zobrať späť. Ja videl som pár ich zápasov v tej Trnave, No zase... počkaj, majú, majú 3,5 hráča, čiže Majš tam keď počká... sa im dvaja zrania, tak oni dohrali Niekedy túto sezónu. Niekedy je sezonu. lepšie mať menej hráčov, keď ti to mám povedať. Fakt, že tak ja, ale aspoň 11. Ja som mal ja radšej, keď nás točil, fakt, že 13 hráčov že nás točil a oni tam majú toho za Ja som s ním bol ten kilometr, behoval si za 2,5 minúty, takže, <sírit> on, ten on to zvládne. Akože v tomto, ale fakt, fakt, akože on bol moje On, jeho to bavilo. Ale keď si pozrieš, <sírit> ako on, to, akože, ale... keď bavilo. si pozrieš, ak on zabieha do tandemu na tej ľavej strane, to je jak Forest Gam keď ide. Ono daš sprint nomaj, že... A ty mu nedáš, že on nič nepovie. Áno, áno. Ale nepovie, lebo je unavený. unavený. Na konci už možno trošku už potom vymýšľa, lebo že to a tak ďalej. Áno, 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 presne, začne robiť iba tak. Takže sa tam sekajú nohy. Takže to áno, ale hovorím, že mne je to... Keď sa vrátim, tak nie je to Mikuláš a fakt, že... Fakt, že úto a teraz ty šance mali, čo som videl, takže neviem, či aj tyčku tam nenastrelíš. No jasné. Potom tam bola taká skrumáš pred brankou, to bolo... Aj Jendrom či to šancu. To bola tá, čo tam luftov. No, no, no. Hej, hej, takže, takže no mne je to ľúto, no tá Bystrica, dobré body pre nich a musia sa zobrať ten Mikuláš, akože neviem, teraz mi zase môžeš povedať, že s kým hrajú. Liptovský Mikuláš hrá z... v Žiline. No, tak teraz sa chytia. Inak, keby si si chceli spozrieť, kedy hráte? V sobotu. A koľkej? Okay. V Martine. A... Stačí tak povedať, ne? Ako. Čiže celý deň, Čiže nikdy. nikdy. <laughs> Martine. Čiže nikdy. A... Bajo. Bajo. Barčík bude hrať. 44 Ale. ročný, že najlepší. Je tam stále za Martin? Žena, že stále tam je. 44, že neskutočný. Peťo Uraviň písal, že hrali s nimi, že neskutočný. Ja 44, neviem, no ja čo budem hrať. Ja to, že... ešte, mať, ešte Maťo Siva tam je. Budeš mať vyplatenú rentu z Belgická? No a počkaj, to tu nehovor, lebo tu nevedia ani doma, že to <laughs> niečo tam mám, to som prečo povedal. <laughs> Ja si pamätám uh, Barčíka ešte z čias, a tam už bol najstarší z... Uh, Ježiš, pomôžte mi, druhá liga. Borčice. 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 A pamätám si Lukáš Slávik, teraz hrá, myslím si, že stále v Povarskej Bystrici. A oni hrali s Trnavským bečkom, ja som si to bol pozrieť a zobral si, že ide kopnúť priamy kop. A Barčík mu tam celý čas nadával predtým, tým, jak si stával loptu. Tak mu nadával, že to bolo počuť na tribúnu. Počas toho, jak to kopal, ako potom to úplne do stromov a ešte aj po priamom kope mu vynadal, že na čo mu to bolo treba. <laughs> No ja si ho pamätám, jak sa postavil na tú loptu. to je no. úplne, že keď povie niekto barčík, tak toto je prvé, čo mi napadne. Ale uh, chystám sa to už dlhšie spraviť. Aký ne? to je paradox, že on počas tej jeho tých najlepších rokov v tej slovenskej lige tak trošku vyzeralo, že má kilečko navyše a teraz Vysekaný. je normálne, že on má že 50 kg, šlachovitý, a atletický. Ja tak teraz som trošku, vieš, tak, ale potom budem vysekaný, podľa mňa. <laughs> Ale hrá, že fakt, že hrá dobre, ale si zober, že 44 rokov, čo no. to je extra. A tretej lige je zase nie je také peši tempo. Tak hráva iba doma, duším, sa mi zdám, keď sa na ano, ano Sa bojí lietať, <laughs> <laughs> takže tak už to dlhé cesty, vieš, keď máš ísť na západ. Ale tak uh, my hráme v Martine, takže asi bude hrať. A je tam ešte aj Maťo Siva, čo sme dobrí kamarádi, takže bude to... A ale hráme na umelke, to už som dlho nehral, takže... Aha. Takže možno... A prečo? Potom on má umelku, že vraj nový... nový Oni majú na umelku, hlavnom, akože štadión. Že vraj je to tak. A teraz sa nás ešte pýtali, že či to schválime, lebo potom už netreba im schválovať, ale teraz je ešte také posledné kolo, že či to schválime a my sme schválili, takže uvidíme, jak sa budem cítiť na druhý deň. <laughs> <laughs> tak máš dosť na sem. Takže toľko k uh, Liptovským <laughs> Ináč, ja ešte k tomu víťaznému gólu, toto polievka to robí 6 krát v tom zápase. Furci si to hádže na pravačku. Prosím ťa, ak v poslednej 5 minútovke, jak ho môžeš takto nechať si to... Vieš, tak postavím sa tak, aby to mal na lavačku. A... a... To sa ti povie teraz, za to sa nedá. Jak ja, vieš, že Messi ide robiť vždy na lavačku a aj tak ťa obíde, vieš? Dobre, počkaj, ale zase Budeme poliobu. Dobre, ale, ale, ale tá strela, tak to, to sa nedá chytiť ani on. to vie. No jasné, on to má, jasné. Tú, tú obalovačku má neskutočnú. Ale, ale krát za zápas a to spraví. No. A lávačkou som ho ešte nevidel asi kopnúť, to som už komentoval asi tri zápasy mm. v Banskej Bystrice. A ja som chcel ešte povedať, že aj v druhej lige, to bolo presne to isté, že tí no. obrancovia boli na neho pripravení, každý vedel, čo urobí a dal 17 gólov a tuším 13 asistencií, čiže ako ona aj v tej druhej lige má čísla a ja som za neho osobne rád, lebo v druhej lige som s ním často uh, aj, aj rozhovory robil. A a je vidno na ňom, že presne, že dozrel, dozrel na toto a, a že, mu v to, v tom Liptovskom, že mu to v tom Liptovskom Mikuláši sadlo a on si myslím, že keď ho dokázali v tých prvých kolách tie, tie papierovo silnejšie týmy pokryť, tak tuto sa možno ukáže, tá jeho sila. Mňa sa na ňo napríklad pýtal uh, scout Aberdeenu pred sezónou, mm -hmm. uh, že prečo vlastne nie je niekde preč, keď má takéto čísla v tej druhej lige, tak uh, som zisťoval nejaké veci a tak Takže možno tam bude nejaký záujem aj zo zahraničia do budúcna. Ale poďme k posile Banskej Vistrice, ktorá rozšírila svoj káder. Prišiel uh, Cyril Majunga. Áno, áno. áno ten uh, druhý najhorší uh, bývalý hráč Žlionu. V Senice. No, jak som písal na Twitteri, tuším, že Škoda gastráčov, podľa mňa. Uh, ešte stále je. Oni hľadali, oni hľadali alternatívu k Lubošovi Kupčíkovi, respektíve namiesto neho do zostavy a povedzme si na rovinu, či bude Majunga lepší. To, čo sme videli v Senici, moc o tom nehovorí. Ešte by som nad ním nelamal palicu, nevieme, alebo ja osobne netuším, že kde bol medzi tou Senicou. Nikde. Nie? Nikde? Že nemal nejakú zápasovú prax, neviem. Rýchlosťne by to mohlo byť lepšie ako Kupčich, ale, nee. ale, či to bude pozične a súbojovo... No hlavne rozhrávkov je to tragické. No. Nie Cyril, ale Syriak. Sorry. Syriak, Syriak. Ja som myslel, že to si povedal že Cyril. <laughs> <laughs> Takže, neviem, no uvidíme. Ešte nad ním neláme palicu, ale, ale nemyslím si, že toto bude veľká posila. To bolo, vieš, ak mi to prišlo, že úplne že o 12, že proste len niečo podpíšme. No jasné, jasné. A ten scouting je tam predpokladám nulový, čo no. sa týka nejakých hráčov zo zahraničia alebo tak v Vanskej Bystrici. Takže YouTube a, a kamaráti. Trenčín Trnava. Jak povedal Slávo Jurko Rúša <laughs> úplne som si kúsal do jazyka. Teda. <laughs> už ak išiel povedať, že ako sa hovorí, už som presne vedel, čo tam bude. <laughs> hej, hej, hej. No, to pripravené. A... Mm tak, jak zhodnotili obidvaja tréneri zápas, tak, takže tak, doslova bolo. Doslova. Míšo povedal, ako... Nestáva sa to vždy, že tréneri sa trafia. Napríklad no, po videm. zápase Žalgiri slova. Ale ináč ja si myslím, to... že tréner Vajs pozeral nejaký iný zápas európsky na tej striedačke a ma... povedal, že bol to dobrý možno zápas. Možno nejaké Airpody, vieš? <laughs> Majú tam taký tablet, <laughs> Možno pozerajú iný futbal, keď Možno ke ich to nebaví. Možno tam mali ako Áno, že... no, Keď ich to nebaví, tak A čo som chcel povedať ja, že presne Mišo Gašperik povedal ideálne čo sa mohlo stať čakali že Trenčín bude klas odpor, dali prvý gol, zlomili to následne na začiatku druhého počasu druhý z pohľadu favorita, ktorý príde na omalku do Trenčína nič lepšie sa nemôže stať ešte keď sa presadí konečne rotový útočník, ktorý to má v popise práce a ktorému prišla teraz konkurencia hrotový konečník hrotový konečník do nedávna, presne tak Milan Ristovský, takže aj, aj jemu to, myslím si, pomohlo pri tom prvom gole, si myslím, že fantastickú robotu odvedol Erik Daniel, ktorý podľa mňa v každom tom kole potvrdzuje, že to je dovolím si povedať, za dlhé obdobie najlepšia posila, ktorá prišla do Trnavy. Alebo nazvime to aj, že jediná posila, ktorá prišla za dlhé obdobie do Trnavy. A jediná posila, ktorá že hneď od začiatku že nepotreboval nejakú adaptáciu, lebo vieme, že aj v tej slovenskej lige uh, sme náchylní k tomu, že priniesť dobrého hráča s nejakým životopisom a no, nehral dlho alebo podobne. A hlavne v Trnave obľúbovali nosiť brazilčanov, ktorí buď pol roka nehrali, alebo piekli pizzu niekde, <laughs> jak si robili srandu z toho čeriu. <laughs> Čiže, Uh, konečne dobrá posíla aj do Fortuna Ligy ako takej. A uh, musím pochváliť, Trnavo naozaj veľmi dobre vstúpili do zápasu, mali Miky v poslednej dobe veľmi dobré, Oba, oba kraje ihriska z pohľadu Trnavy, aj Kristian Koštrna hral veľmi dobre svoj stý zápas v líge, rovnako ako Kalmar ten víkend a paradoxne oni hrali na tej, tej strane, sa stretávali v súbojoch, kde hral aj Madu, ten tiež zápas a obidva po zápase nevedeli, že to je ich tý zápas, takže boli tak milo prekvapení. Jak Paušek minulo. <laughs> Jak Paušek, presne tak. A uh, Trenčín, ako ten výsledok 0-2 uh, pre diváka, ktorý by si nepozeral celých 90 minút, je trochu klamlivý, lebo boli tam pásaže, kedy Trenčín zavrel Trnavu pred vlastným pokutovým územím, lietali tam centre, ale Trenčín je po 16 -ku. Nič pokutovom území, aj tie, aj tie aj Trnava, keď zaváhala v bránení Enel uh, Soares, musím pochváliť, že ten tam mal také momenty, že ten ukazoval, že vyčnieval nad svojimi spoluhráčmi a ten, keď dokázal poslať dobrý center do pokutového zemia, tak Rahim Ibrahim hlavičkoval na rohovú zástavku pomaly. S a poslal dobrý center? Poslal dobrý Lebo doteraz center. bol iba taký na ukazovačku? Poslal, poslal, dobrý center, fakt jeden tam taký gólový, aj, aj Špako to hovoril s Maťom Mikuličom, že to bola 100% šanca, keby to lepšie zakončil a, a chýba, chýba, ten, ten, jak to Aďo volá, že ten killer instinct uh, v pokutovom území. A uh, to im strašne chýba, lebo oni... Uh, Trenčín, ja keď si pozerám ich zápasy, tak, tak sa tak musím usmievať, lebo, lebo oni mne prídu, že hrajú taký naivný, taký dorastenecký futbal. Že oni hrajú dobre, oni hrajú behavo, oni hrajú aj na oko pekný futbal, že si to rozdajú, ale potom spravia v defenzíve 2-3 také chyby, to je, že U19. Fakt. A, a, oni sa potom strašne natrapia na to, aby sa do nejakej šance dostali a keď si za 90 minút vypracujú možno jednu, tak, tak tu nedajú. A máš až... na hrote Kupusoviča. A to dobre povedal uh, Mišo Kukučka, že on hovorí, že dobre, že my sme prehrali 2-0, že, že, ja som si síce, lebo ja som sa ho pýtal takú otázku, že, či... že, on sa teda nesťažoval na, prá... na, prácu, lebo teda mal tam tých zákrokov dobrých viac, tak že áno, ale že my keď predu sa nedostaneme do šance, čo my chceme ešte doma k tomu vyhrať, tak ja som si ešte potom preloskal znova aj ten zostrich po zápase, že tam bola tá hlavička mimo a Artur Gajdoš e, slušná pozícia v 16 a to je za 90 minút proti Trnave, ktorá vám dá dva góly doma úplne v podstate po školackých chybách strašne málo. A ešte e, jedna informácia nastúpil Tajvo aj s Boatengom a tiež to bolo také úsmevné pretože ten zápas sa hral naozaj vo vysokom tempe a ich nejakých 15 minút ich to vyfackalo pekne. Ale teda, ja keby som nastúpil, tak asi odpadnem po piatich. <lýdobody> Toto inak tu to mám napísané, že Tajvo, a akože keď chceš rozšíriť káder, tak zoberali babu a 40 bojníkov. Kto robí scouting v Trnave? Robí ho vôbec niekto? Či jak sa to tam kupuje? Ja toho Alibabu neviem, že čo to je zač. Bavil som sa aj, aj pred zápasom, keď som sa pýtal, že kde povedali, že nie je tu s nami. <lýdobody> tak, tak, to mi prišla odpoveď. Išiel niekam z party. a, a Tajvo, <lýdobody> ale Tajvo údajne, zase čo mám info, že v tréningovom procese vyzerá dobre, len proste potrebuje čas, aby sa, aby ako, druhého nehral, ale, ale, ale... to je zase hráč, ktorého životná sezóna bola, že 8 gólov, to dá Sláďo o 6 zápasov. No to dám. <laughs> no, ale keď poviem, že informácií zase povedal, tak na jednu stranu hovorí, že kto robí scouting Trnavy, ale hovoril si o Erikovi Danielovi, takže to im vyšlo. A... ale to je jeden z 20. A pre mňa je Erik, keď sa k nemu vrátim, hrávali sme spolu len 3-4 roky, strašne nedocenený hráč. Mm -hmm. akože on má čísla, dobre, nie je taký golový. Ale, on, ale... Ne, on, bol nedocenený podľa mňa aj v Slovane, lebo prepač, že ti do toho vstúpim. Zovec, ale, to chcel povedať, hovor. Ja som chcel iba povedať jednu vec, že keď to oznámili, že ide do Trnavy, tak ja som si ho začal porovnávať s tými platovo podľa mňa o polovicu drahšími hráčmi v Slovane, ako je Green a Spol. A on nemá o nič horšie čísla ako tí futbalisti. Ale hlavne aj tý výkon, on v tej, fakt na tej na tej hostujúcej polovičke, však on je nebezpečný, on je stále v nábehu, technicky dobrý, má tu finálku, sa ju naučil od do Čarto doňho cepal, ja neviem, bol na Miave, ho mal rok, potom v Ružomberku ho mal, takže on ho to naučil, jednoducho naozaj on tú finálnu fázu má neskutočnú, išiel do Slovana, aj tam mal čísla, hrával, nehrával, hádzali tam s ním barziak, nikdy sa nesťažoval, nikdy si od neho nepočul, že sa sťažuje, stále ty čísla mal, hodili ho do Polska, Teraz ho, vlastne, teraz ho vlastne dali do trnavy. Takže pre mňa nedocenený hráč Slovania by bol jeden z najlepších, tak aj čo sa teraz čudujem, lebo on na to írisko ide, že chce hrať. jak ten, jak ten mladý Noro, hrnčar, Jednoducho, ja sa čudujem, že nehráva. Pre mňa ja sa čudujem, že nehráva, keď vidím ten Slovan. On by za ten Slovan dal všetko, keď sa vrátim k Norovi mladému a určite by to bolo hodnotejšie, ak niektorí tam tí zahraniční hráči. A keď sa vrátim k Sagmanovi Tofimu, Erikovi Danielovi tak naozaj škoda má 30 rokov a podľa mňa tú kariéru ešte môže niečo dokázať, ale, ale by mu to ubralo ten Slovan, už vtedy som hovoril, že Slovan, dobre financie a tak, ale mali spolu do zahraničia, ja viem, že on sa toho, on sa toho trošku bál, že není úplne tak do zahraničia nastavený, bol v tom Polsku, tam tiež mal čísla a hral dobre, Takže... Tam bola ale forma hostovania teda? Áno, ale stále v tom Polsku bol vidieť a podľa mňa mohol mať aj nejaké ponuky. No, má Miša a tak ten má asi 3-4 kluby, kde dáva iba hráčov, takže možno aj v tomto... tomto akože e... ostende a to ostende. Trnava, to... Zlaté Moravce. Kedy si Žilina. Kedy si Žilina a ešte aj baník tam bolo, ale tak potom už sa rozkmotrili s nejakými, takže 3-4 kluby. Ja som vedel, že keď je končí Slovanie, že pôjde iba do Zaglebe Lubin, že nikde inde nemôže ísť, pretože tam Guldan športový rieť, alebo také, takže to som vedel. A, a k tomu trenčinu šopenu, že Mišo Kukučka klasicky bol na zapase na našom sobotu, tak sme sa bavili, nechcel si dať ani pivo, lebo že zajtra hrajú, tak možno keby si dal, tak by toho pochytal viac. A mali sme tam aj e, delegáciu z ja neviem, sa na mňa prišli pozerať, bol tam pána Lalinga syn. U nás na Počkaj, zapase. ale prepáč, že ti do toho vstupím, oni nespolupracujú už s Dubnicou? Nie, to... s Púchovom teraz. Oni mali s Dubnicou, len potom, čo tam prišiel ten uh, nový vlastník, Aha. tak si to presunuli do Púchova. Čiže teraz je to v Púchove. A k vám chodia teda na trvalé hostovania tí mladíci, keď si hovoril, že chodia K, vám, k, k, nám, k nám chodia, to je... My nemáme nic ako s klubom spoločným. Nie to, je strieda že... ako Nie, lenže mm -hmm. vlastne strenčina, náš tréner Roman Hodal bývalý tréner Brankárov, oni sú straniční, oni tých chalanov majú e, vytipovaných, tak preto to k nám chodí, že my ich sťahujeme. To Že nie je nahosťovanie. Nie je, to není nič spoločné. Áno. Ja neviem títo administratívne veci, že uh -huh. či je to nahosťovanie, alebo že či idú k nám, že keď oni nemajú zmluvu, uh -huh. keď oni zmluvu nemajú profesionálnu, že ako to je, ale, Aha. ale delegácia boli sa, čo ja viem pozerať na tých našich e, zahraničných, čo tam máme. Tiež e, je to taká dokopy Alibaba, Ali pretože jeden sa volá Ali a druhý Abu, mm. takže my máme takých dvoch, takže dokopy. A pýtal som sa na to Alibabu, lebo mm. on tiež vlastne z Nigérie a oni ho nepoznali. Ne? Takže neviem, ale tak zase Nigeria má <laughs> Nigeria je Nigeria 220 je má 220 miliónov. Povedali, milionov. keby to bolo vrbové, vieš. Hej, hey, ja <laughs> <Nigeria> má 220 <laughs> miliónov obyvateľov, takže, takže... Ináč, keď sme pri týchto sa nabla... Ale oni sa všetci poznajú, oni sa všetci zdieľajú na Instagrame, oni majú 5000 followerov. Áno, áno, 6, áno, Tých svojich. Hey. Tých istých všetci. A fur sa všetci zdieľajú dookola, takže... Áno, áno. Ale keď sme pri týchto, že, že z Nigérie, že či sa nepoznajú, tak sám som na Kiniola, neviem, či si ho pamätáte z Osenice. Áno. Rodák z Lagosu, doteraz sme to riešili, nigeričan z Lagosu a teraz pozerám, že dostal pozvánku z Beninu a už tam má, že rodák z hlavného mesta Beninu. Čiže no. asi. A roky Jak potrebuješ rodný líst. Ja. Dátum sedí, dátum sedí, ale zrazu má iné miesto narodenia. To je, Toto je klasika to u nich, toto je o nich úplná klasika. Ja ti hovorím, že oni majú 20 pasov, mi to ukazujú ale oni Chlapci, vy mi nehovorte. <laughs> <laughs> Nabuchaný, všetký vy už pomaly. <laughs> Takže ten Trenčín je taký... No ale hrotový útočník im chýba, predsa len. No veď, zase no. fakt, ozaj. Nie, nie, ja, ja hen tam už zostanem, ale to je tak, jak keď... Oni hrajú tak, jak keď porno počúvaš cez rádio, vieš. Takže všetko je akože dobré, alebo tak, ale v tej finálnej fáze nič a... Sex po telefóne. Ta, Takéto že... podcasty ty máš v aute. Také... Váš počúvam. Cesty sú dlhé. Takže... takže ten Trenčín, no... Neviem ani, že čo k tomu nejak povádať, akože nejak extra ma nebavia, len kvôli tomu myšovi si to občas pustím, že niečo chytí a neviem ani, koho tam mám sledovať. Teraz vidím, že tam majú v náhradníkoch, v živote som nepočul to meno, ospravedlňujem sa, vidím, že tam majú niekoho v náhradníkoch repre. Tomu sa dostaneme, to ti vysvetlím potom. Že... Počkaj, čo? Však mi čuda. Počkaj. Medzi náhradníky. Ale to je jeden z mála svetlých... Uh... Ale v živote ja som... Nepočul. to je som... jeden z mála svetlých javov uh, momentálne v ich hre. Tomu som, tomu som ja spravil kariéru, lebo to... som povedal, že budúci víkend by mohol byť v základe, už tam bola. Už Počúva, ma, my sme to raz v podcaste povedali, <laughs> že, že mohol by dostať šancu a ja som z v okolností ten zápas komentoval s Dunajskou stredou. To 18-ročný chalan, ktorý, ja som ho vtedy videl prvý raz na život, teraz som ho videl, ale tým, že som sledoval celý, zá, celý zápas a iné veci som tam ešte riešil, tak som si ho až tak nevšímal. Ale v tom zápase s Dunajskou stredou on každú loptu hore. Každú loptu si preberal do pohybu dopredu, každú chcel hrať, každú Každú nakopol hore, hej? Nie, nie, nie. Práve, že... <laughs> akože do výšky, či dopredu? Skúšal aj jeden na jeden, aj počiar s Demitrom, akože, počiare ma, tam tí chlapci mali obidvaja 18 rokov a tí tam, uh, tí tam s tou skúsenou, s tým skúsené do na si robili, čo chceli. Ale ja nehovorím, že je zlý, bože, chráň, ale hovorím, že ja som o no. ňom ako vôbec, musíte no. ho trošku ešte vyhajpovať. Alebo ja tak on, tý, keď si ho vlastne predal a dostal do tej repre, tak mal byť, akože aspoň ten prvý že tak? tak? No, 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 no. Ten repre, no. rezil, lebo tak? Vieš, Určite. Ale k tomu Alebo sa dostaneme Alebo nejakú už... podpísanú a, áno. Á, toto ti vyšlo celkom. No, môžeme ísť už k tej repre, čo poviete, keď sme to teraz takto načrtli. Už, už, hej? Už, už, už tak po hodine pozerám, 20. Pozerám jedným okom na zvola. Poďme na to, no, tréner Francesco Calzona spravil s meškaním niekoľkohodinovým prvú nomináciu na zápasy Ligi nádorov, názorov, národov proti Azerbajdžanu a Bielorusku. A no všelijaké ohlasy na ňu boli v Twitterovom svete, napríklad, ja tu mám poznačené, že najslabšia reprezentácia za dlhú dobu, napríklad. Čo, čo tak som ale si všimol. Počúvaj, Arpi. Ja by som sa podal teraz tejto uh, našej futbalovej verejnosti ešte predtým, než odohrajú tie zápasy. Áno. Treba zohľadniť, s akými supermi hráme. To je jedna vec. A druhá vec... Že to je hovadina. Tá Liga národov. Celá. A, ale druhá vec je tá, že bol v reprezentácii jeden z ligy Ježiši Kriste, prečo nedáte šancu? Pozrite sa, ten majáke čísla v lige, ten, ten, ten Dostanú šancu hráči z ligy. To je najslabšia reprezentácia. Na A prečo? Ja by som povedal jednu vec. A ja si teraz dovolím, uh, možno, možno mi to nevíde, ale idem s kožou na trh úplne by som bol s tým v pohode, keby šancu od začiatku na, kraji kraj obrany dostal Matúš Rusnak. Tak rýchlosne dobre vybaveného a dneska je ten futbal naozaj veľmi rýchly, ten, ten, svetový, podľa mňa tak dobre rýchlosne vybaveného krajného obrancu sme dlho nemali. Prečo nie? Akože ja, ho, ja som za to, toto som chcel hneď vyvrátiť tú najslabšiu reprezentáciu za dlhú dobu, lebo uh, je tam viacero vecí, dva zápasy, ktoré ja osobne mám úplne uprdele, jak dopadnú. A potrebujeme niečo spraviť, nestále Tresi, nominovať hráčov, že dáš si 22, jak sme sa bavili na FIFE, najväčší overall a zobereš ich. Ano. A keď ich potrebuje do systému, keď si je istý, že mu tam zapadnú, tak nech skúša. Kedy má skúšať v tej kvalifikácii už na majstrovstvo Európy, ja som s týmto úplne OK. Keď to bude blbosť, samozrejme, že ho zjememe, no však na to sme tu, ale, <laughs> ale nech vyskúša. Oni hovoria, že si robil nejaký rešerš už dlhšie, ešte predtým, než sa to oficiálne dalo von, že je trénerom reprezentácie. <laughs> ešte, keď bol, ešte keď bol hre <laughs> Vypýtal si dokonca aj prístup na vojo, ano. lebo tých 6 eur by mu asi narušilo trošku magazín. výplatu. Ani, vážne? Aj magazín. <laughs> Ani, nie, teraz počkaj, počkaj úplne seriózne. seriózne, vážne. A magazín, magazín gol bude ponovo. Ja, vážne? Magazín Gol bude mať talianské titulky, jak na Netflixe. golazo sa to bude volať. Sa musíte nahočiť po talianské, chlapci. si, uh -huh. robiť iba pre ňo. Signori, signori. Mne to nevadí. Uh, mne to akože nominácia vôbec nevadí. Aby som, len mi to príde taký, taký, jak keby to robil s Hamšom dokopy, akože nie s tebou, akože s Marekom, uh -huh. že to robili tak spolu, že je to taký, taký mix, že je tam taká klasika osvedčená a niektorí hráči neviem, napríklad, ja tu samomráza, ja mu neviem priznať. Počkaj, počkaj, ten, akože... Ja mu neviem priznať akože nás teraz... ja som proti nemu hrával, Pojď. ja ho potom pozerám a ja mu neviem priznať Či nás teraz bude počúvať samom ráz, a či sa na mňa urazí, alebo nie, ale akože ten, sa tam dostal, ako mne to skôr príde, že možno, že ho chce vidieť osobne, že ho chce vidieť v tréningovom procese, ale, ale, ale nič iné. Veď on mal aj, aj operáciu, on dlho nehral. Ruku mal je teraz? On je v Mirandeš, uh, už dvakrát naskočil, druhá španielska liga. No to je vlastne tam, kde bol Erik. Uh, no s tým, že aj mňa to akože prekvapilo, ale keď sa pozrieš na ten menoslov, tak podľa mňa každý, kto bol za posledné dva roky na dovolenke v Taliansku, tak sa tam dostal. Až na Denisa Vavra, ktorý... Inak, ten ma zase prekvapil. Ale že vieš tam prečo? Nie je. Lebo on má podľa mňa na ňo, respektíve o ňom informácie, že keď bol v tom Láciu, tak nebol úplne, že hrdo tréningu a nejdu mm -hmm. na ňo dobré referencie, tak ja si myslím, že preto si ho nezobral. Mm -hmm. Uvidíme, lebo tieto zápasy, akože to je strašný hnoj. Akože ja na to ani nepozerám. To, akože títo súperi a o čo tam ja som teraz nepochopil, o čo tam ide. Že vlastne, čo, keď to prehráš, tak s kým budeš hrať, akože už na budúce. No, lebo to... to... už nejde asi hrať horšie, ne? Je, je, ešte tam je jedna. Je tam ešte tí fajerské, tak, hej, také, také niečo. veci, no, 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 Takže ja neviem vôbec, na čo to je. Ja by som fakt radšej im dal nejaký kemp a nejakého fakt, že dobrého súpera. Ale keď bude dávať šancu tým mladým a nebude stará len tá stará generácia tam v nominácii, lebo keď sa robili posledné dva roky nominácie, tak vlastne to len CTRL, Podľa mňa, keď sa nikto nezranil. Takže ja som za, ako mne to nevadí. A to, že z našej ligy, tak akože niekto dobrý, nie tá infraštruktúra a ten prístup médií oproti tej Európe, ale tá liga podľa mňa nie zlá. Takže ja možno myslím. si na seduhu by teraz, ale tá liga fakt akože není zlá. Počúvaj, a podľa mňa to celé počerkuje jedna krásna veta, ktorú povedal Maťoš Krteľ po svojom prvom zápase, keď hral za Trnavu a ja som ho vtedy nekomentoval, ale bol som si ho pozrieť. Áno, chodíme sa pozerať aj mimo pracovnej doby na zápasy a videl som, že po dlhej dobe toho mal akože po 30, po 30 minútach dosť a Maťoš Krteľ vtedy po zápase na fleške hovoril, že fú, že takéto tempo ako nečakal. Ako dobre, ja nerobím z našej ligy ligu majstrov, ale ja si myslím, a keď to povie hráč, ktorý dlhé roky ju aj sám hrával, ja si myslím, že tá liga ide o niečo hore a aj tým, že dostáva šancu veľa mladých hráčov, že sa ide možno tou cestou holandskou, belgickou a tak podobne, tak ako prečo nie? A ja si myslím, že keď to vychádza Čechom, a dobre ich tie top 3 kluby sú úplne inde od tých našich, to sa nebaume, ale prečo by aj v reprezentácii nemohli byť nejakí hráči z našej ligy a poviem to uh, rad radom. Za mňa uh, mátoš Rusnák dlhodobo výkonnosť má na reprezentáciu uh, Miro Káčer podľa mňa strašne pokria v Dunajskej strede. Videl som asi 4-5 posledných zápasov, fakt hral veľmi dobre. Juraj Kucka, vieš, to je zase skreslené, že z Fortuna ligy. Vieš dlhoročný, dlhoročný uh, ja reprezentát. Akože ja nechcem hovoriť tak alebo zlo, že akože všetká česť, ale ja som bol skúca, alebo som poslednej dobe strašne sklamaný. Ako mne sa... Moc zapadol, sa zapadol. Nepáči a vôbec, ale rýchlo že... sa aklimatizoval na Slovensku ligu. No veď, veď to, lebo ja ho poznám ako fakt, že takého zarputilo to stále má v sebe, ale podľa mňa strašne chce vymýšľať teraz, chce to tak strenúť na seba aj, a, niekedy tá strela akože z tých 35 úplne, že to, tak to, to, v tom rád stočne vidíš, takže... <laughs> Sklamal som z neho trošku, ako teraz ja som tej repre ešte má čo dať, len to, len, to, keď sa teraz k tomu tak vrátim, aj keď vidím tú nomináciu, takže on by mal byť ten, čo fakt tých chalanov tam, tam, zdrbe v tej kabíne, aj keď to úplne není ľahké, keď je to tam také viac národností, ale sklamal som z neho trošku. Ale by som sa ešte pristavil pri tom Haraslinovi. Aj ten je zranený. zranený. No. Ale bol na dovolenke v Taliansku. Aj tam vlastne on tam hral. Hral tam. Možno on ide ako prekladateľ. <laughs> Aha. <laughs> Vidíš? Je to tiež. to tam musí byť. No. Však, ale tam je dosť prekladateľov, lebo Jež. však aj Maťov, ale je po taliansky, on bol v Ternane, Škrínka, Lobotka. Uh -huh. Ale ja by som pochválil návrat Lásla Beneša konečne. Uh -huh. Ale ten tiež v tom Hamburgu nejak veľa vody nemúti. Ale on je dobrý. On je dobrý. Akože ja, keď som proti nemu hrával a to bol mladý, tak to bolo ako to bol frajer. No. A, lavačka, a tak, ako, a taký skromný, mu moc nevedel, keď som mu nadával, tak moc mi nerozumel. Uh -huh. A tak už asi, už <laughs> asi lepšie. Není. Skúšali sme ho na rozhovory už tak dávnejšie ne? a nechce. Po hmm. slovensky nechce. Bolo no, vlastne asi. už lepšie po nemecké ja si pamätám, keď sme robili ešte na Slovenskom futbalovom zväze nejaké... Bola nejaká kampaň a on teda, neviem, či gratuloval, alebo posielal nejakým mladým hráčom pozdrav a bolo to veľmi strohé, veľmi stručné. Bo oni, keď ma budú počúvať, keď som chodím, že ma zabijú všetci, čo ja to No tí útočníci tu budú... Taký, no, taký problém, keď vidím tú nomináciu, že môže, môže byť, lebo nemáš tam také úplne, že snajpra... Ale na tej, zobral útočníkov, na tej, to je zmena akože Áno, Ale nominácie. neviem, či sú to úplne takí snajpri na už tú európsku... Tak ale ty nechceš, ísť, dobre. Vieš, ty nechceš ísť, vieš, no no tak koho majú? No mne z týchto... No mne tam ani akože ten Boženík, dobre, dal teraz gól, ale... Dal prvý. No ja ti rôl, poviem... Ja, pol, to to ja, nevále, ja ti poviem, to, poviem jednu vec, akože neviem, či Erik Jirka a Lukáš za A útočníci, to je jedna vec. Druhá vec, momentálne najpoužiteľnejší do útoku mi príde Ivan Šranc. A prípadne, ktorý hráva pravého obrancu v Sparte, a, prí, a prípadne Adam Zrelák, ktorý má teraz celkom solidnú formu. Mm. A tak Šrancík, dobre, o tom sa nebáme, on fakt, akože on aj na to, že už skoro ani na nominácii v tej listine nebol na Ligu majstrom, on im to vlastne a, vykopal v tej 120. Konférna. minúte s Rakovom, čo ja už som si púšťal doma, že penalty si pozriem a tam strčil tú, tú hlavu a on aj ty čísla má, aj teraz asi rozsekali ty budeky 6-0 a mal 1 plus 1 či koľko, takže o tom sa nebáme, ja som strašne rád za Erika Irku, pretože ten presup spravil veľmi dobrý a aj mm -hmm. keď naskakuje za tú pozem, tak naskakuje dobre. Uh -huh. Takže za toho som e, strašne rád e, Regeťo No ja si myslím, že momentálne nemá reprezentačnú formu, uh -huh. akože nech sa na mňa nehnevá, ale tak asi ho vidí do systému, tak nech ho vyskúša, čo Tak e, bol naposledy v A ty re... myslíš, že reálne ten trener, akože fakt, že pozera zápas Ružomberta No, akože niektoré tie mená tam mi prídu také, že tak sa iba opýtal, aby mal, že, že do toho počtu, aby a mu že to vyšlo. Z ligy, z ligy, aby ale aby ja som bol dobrý akože, pred ľudmi, z ligy. Chcem veriť tomu, že si spravil nejaký svoj vlastný rešer. Chcem aj, ja to, tak to poviem presne, že môže to byť čeliak, môže to byť aj tak, ale chcem, chcem tomu najprv veriť na začiatok. Jaký on má realizačný tým? Svojich si tam, zo Slovakov tam iba Matúš Kozačík, tréner brankárov. To viem ale inak tam až na nejakých kustódov, ano. tak tam sú všetko zahraniční. E, manažer týmu je Slovák, lekári, fyzioterapeuti a masér kustódi. No, bude to zaujímavé, uvidíme, no ale však tento zraz asi, asi nám nič nejak extra nepovie, a ja neviem, či potom tam zase máme takéto super manchef, či tam budú nejaké prípravy, nejaké meno, lebo toto ľudí podľa mňa nebaví, ani v tej ďalke. Mm. Mm. Akože, a je to katastrofa. Ja keď som to videl... Ja, eh, ešte doma, to z a Ja som bol v novom sáde na zápase s Bieloruskom. Mi hovor, čo je strašné. 5 minút som to kúkal. No, strašný Ale to strašne celkovo všetko tak... A ty, a, ty, a, ty, a, ty, a ty, hráčom sa ani nechce, podľa mňa. No, Protože... ale preto tam treba nejakú kefu na nich, podľa mňa. Že to není ani že nejakého strašného odborníka, ale kefu. Ako začítal ostávať v Plzni, Áno, áno, to som sa pýtal Belaníka a povedal, že hej. Ešte nejaké také tie faktické veci. Štyria Nováčikovia, Rusnak, Ďuriš, Valo Káčer. Vala sme nespomenuli, tomu celkom v tej výslepu ide. Fajn. Čísla má. A on Takže môže hrať na kraj, času. samozrejme. Hej. K tomu rusnaku ja ešte možno doplním, že on má rýchlosť, ale ešte sme ho nevideli v konfrontácii s rýchlymi hráčmi. Jak povedal Filip Hološko to bol, keď Zábešik, ktorý išiel hrať proti Manchesteru, Manchester United, povedal, že myslel som si o sebe, že som rýchly a potom som hral na Evru. Áno, ale, Takže... veď, ale veď, ale, veď, potom to ja volám, že nech ho to vyslečie do hm? že nech sa s nimi konfrontuje, lebo v lige je rýchly. Ako za Vieš čo? Počúvaj tam, jak... niektorých našich reprezentantov vyzlieka do noha už iba povedať Azerbajďan. Ale zase ten Azerbajďan, ten, ten Karabach. Zase... Oni, pozor, to je A. A ako by povedal Náš obľúbený Janko Zak starší. Si Slovák? Nechaj tak. Ale keď si pozrieš na tú nomináciu, strašne veľa tam je bývalých žilinských hráčov. Akože Áno. Brutálne. to, keď no, si pozrieš, no. to každý má, viac ako 50 má, akože je spiatý s tou. Však poďme, Dubravka, Pekarík, Valo, Rusnák. Ďuriš, tam je stále, škriňar, ne? Káčer. A... Hansko. No. Ju, uh, a Jurokucka, ne? ne Počkaj, nie. Nee, čo si Počkaj, nie, on bol Ružom, Berok, Sparta. Obdrezov. Nič, nič, nič. Káčer, Beneš. Áno. Herc. Po, herc bol v Žiline? Počkaj. V Dunajskej strede bol Kiko. Počkaj, on bol v Dunajskej strede. Prečo? A Ďuriš Boženík Mraz. Áno. Áno. Bero bol Trenčín. A Paťo Hrošovský bol kde na Slovensku? Bol... Trenčín? On ne? bol už strašne dlho potom išiel do Plzne, ale asi a on začínal, vieš, on bol v Znojme. On bol Dokonca v Znojme, dlho. potom bol v Sokolove. Tam bol s Matúšom Lackom. Aha. A on v tej Plzni dlho. Ale... Pozrieme, až... že kde vlastne, odkiaľ kde odkiaľ on je on. No, to, je, to ma zaujíma celkom. on... A kde on mohol byť? On to nie je zo západu. A je to jedno. No a ešte teda ten Šimon Mičuda. To je podľa mňa iba odraz toho, jak nás tlačí topánka na kraji obrany. Ano. Že, že chalan, ktorý má 5 štartov v našej najvyššej súťaži, sa dostane medzi náhradníkov. A keď vieme, že to medzi tými náhradníkmi, to býva strašná divočina. Ano. Je tam ešte niečo zaujímavé v tých náhradníkoch? Lebo toho Miču, viem, že ja by som o ňom ani nevedel, ale chalani v šatni to spomínali ako všetko trenčania, tak oni hmm. asi sa s ním stretli v doraste alebo tak. A akože boli z toho takí, rozčarovaní, tak preto, preto ma to zaujalo, to meno tak keď hovoríte, že dobrý a že... Ako to je Trenčan. Či ako mne sa veľmi páčil. Trenčan, aj. Mne sa veľmi páčil. Takže ako treba je dávať do tých nominácií, aby mali aspoň takú... Motiváciu takú, takú, že pocit, že som trošku toho blízko. Mňa ja tiež Jan Kozak dal raz do náhradníkov a som bol šťastný. So, švec... <laughs> Švedskom sa hralo niekde v Dubaji. Alebo Ježiš, vždy. to bolo to, čo sme dostali, tu kefu, nie? 0,5. 6. 6. 6. Dobre, že ma nezobral. <laughs> <laughs> a tak do Dubaja. <laughs> Na fotky, na Ale podľa mňa horšie sa majú na tom, teda, že horšie sa majú tí, ktorí prehrali s tou Ugandou vtedy. To si pamätáte? Áno. Čo? Ale s tou ten... Ugandou vieš, dohral napríklad? Krýva, nie? Mne sa zdá, že Kotula v Michalovciach čo hrá. U. Lebo ja som si robil nejakú prípravu. slovenský reprezentant. Pozerám Uganda. To sú také anomálie. Však aj Mišo Šula tak bol v repre v tom Thajsku, čo hrali, nie? Mm. Áno, áno, áno. No, Prievidza Trenčín. Dobre som povedal? No, z no, Prievidza, on je. Oni sú tam všetci. Bojnice. Dobre, myslím, že to môžeme zabaliť. Dnes Asi, je také svižné. No, bolo také rýchlo. <laughs> A teraz už naozaj ich zápas o Litovský Mikuláš. <laughs> Ale už sme prebehli v podstate všetko. Mm, ešte najbližšie nás teda čaká vo čtvrtok vystúpenie Slovana v Pivniku Jerevan, respektíve v Jerevane na štadióne Pivniku. Sláďo, už máš popcorn? No, ty majú tú skupinu, akože <laughs> fakt to slovo má, vie, že Nís, Kolín, Partizan, Belhrad, ale oni to chytili. No a hlavne musia postupiť. Ale ja som ešte zabudol, ja som sa chcel vrátiť tomu, že som čítal, že aké je to finančné ohodnotenie, či je to naozaj tak, čo som počul, že za je 160 tisíc a za výhru 500 ano. tisíc eur. áno, áno. áno. Počkaj, a Lige Konf V konferenčnej. No nie v konferenčnej, ja, v konferenčnej, v konferenčnej, v konferenčnej Ešte raz za remízu. 160 tisíc a za výhru okolo 500 tisíc. Oni to že, teraz či, dali... Či som, či som dobre čítal, pretože to je akože pravdala, markantný a brutálny rozdiel, že fakt jeden roh a máš 300 páde na viac. No. no ale, ale oni to, to je... teraz dávali tak, že aby tie odmeny boli porovnateľné s Európskou ligou pri týchto prvých dvoch sezónach konferenčnej ligy a potom by to malo ísť trošku nižšie. Ale si že to je strašne brutálna pomoc, čo aj tým klubom. No, sa o napríklad o Slovácku, že to máš, kus, to, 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 to máš 10 miliónov Lenže pozor, že je... len, že pozor, keď to tie kluby dobre uchopia a vidiem táto sezóna v Európskej konferenčnej lige napríklad, tak si myslím, že sa zase môže v Česku vybudovať ďalší, ďalší taký silnejší klub ako Pozeň. Vieš, že keď sa to tam nejako systematicky dobre spraví a tie... Musia tam točiť tie peniaze, oni tí hráči musia točiť. Presne vieš? tak že to je v tomto dobré, že oni napríklad kúpili toho vokanu, z Hradca Kráľove, Hradec Kráľove, teraz hrajú do 5 6 a kúpili ho a ešte im dali dvoch hráčov, toho Trusu a na dvojročné hostovanie, na dvojročné hostovanie. Takže Češi to robia dobre. My Niekto chce, slovan chce napríklad hráča a strašne to aj prepali a tie kluby podľa mňa niekedy, takže máme sa čo účiť. A tam by, to, tam by to malo byť, keď sme sa bavili o tých trávnikoch, presne, že, že pomoc je, je vzájomná, že OK, my niekde spustíme, ale aj vy. Tak hlavne čím silnejšia liga, tým lepšie pre kluby v Európe. Dobre, poďme si pozrieť ešte aj... E to, čo nás čaká cez víkend. Máme tam, ako som už spomínal, o jeden zápas menej a nejde mi tu internet, takže to pozrieme na telefóne. A môžeme si rovno natypovať. Je ja dobré. to mám. Máš? No poď. Banská Bystrica, Skalica, Sláďo, Nováčikovia. 8 žltých kariet tam bude. Bolo, Čo, píska z Neviem. Inak akože vy k tomu z jembovi ja som, ja som to tu už hovoril. Že ešte, on, nie sú, on, ešte, nie sú, ešte nie sú rozhodcovia. On s nami trénoval normálne, akože v lípanu lebo oni potrebovali mať tie tréningy a ja som už vždycky hovoril, že daj, 4 daj, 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 alebo 5, vieš, akože zo strane, A on ich fakt vždycky dal. Akože niekedy, ale, Za polčas 4-5? Ale, ale, dobrý chlapec, uh -huh. dobrý chlapec, akože takto. No. Ešte nie sú na flash skory rozhodcovia. Nie sú. jedna, jedna. Maroš? Tiež by som typo remizu. 1-1 dám aj ja. A ja hovorím, že 1-0. Mm -hmm. Zlaté Moravce, Michalovce. Trest pre ľudí. Pre mňa. Tam? Pre teba ideš? Mm -hmm. Ale ber to tak, že aspoň nemusíš ísť na východ. Ale ja sa priznám, že ja som si ten zápas doslova vypýtal, pretože... Si naštval šéfa? Nie, pretože v ten deň má Nathan zápas v oktagone a odmali sme medzi poslednými... V Zlatých Moravciach? V Brne a... No, na mal, mal, som to vyrátané, že keď sadnem v Moravciach do auta po zápase, tak akurát ten jeho zápas, ktorý mali z predposledný v tej fight karte stíham. No čo čo nechcel, dali mu ho na siedmu. <lýdňujem> na 7 ten zápas pre všetkých, takže ja... A keby to skrečovali Moravce cez polčas? <lýdňujem> alebo, COVID, nie. alebo COVID? takže ja mám moci preplať, ale... ale tak... Keby si poslal Nora Hrnčára skautovať teraz do Zlatých Boraviec? <lýdňujem> <Počoval>. <lýdňujem> akože fakt, keby si si mal vyberať Zlaté Moravce Michalovca, nejaký oktagon, tak čo si vybereš? Ale nie je futbal. Musím byť, musím byť. No, takže to určite, ale v tých Moravcoch zase na štadióne dobrá, akože takto atmosféra ľudia. Pozor, ne? ale pozor, je... akože ja nemôžem povedať ani, ani ja, keď som, Vždycky, keď som si takto ešte z toho robil srandu, aj som mal nejaké minulú sezónu, že Zlaté Moravce, Liptovský Mikuláš nakoniec 2-2, celkom slušná prestrelka, takže ja tiež typnem, že 2-2 Láďo, ty si povedal 2-2? Ja som nepovedal 2-2. Lebo povedal, že tiež typne, vieš. No ja neviem, čo. Lebo <laughs> toho oktagónu je <laughs> <laughs> Rozčarovaný. Taký. Vybitá Rozcite. hlava. A však dobre, to bude aj tak 30 sekúnd. 30, na, kvôli 30 sekúnd nám dobrná za ti chce ísť. No. <laughs> Čia, ale on ho má odviezť domov potom. Ne, hey, musí vyhrať. <laughs> musí vyhrať. <laughs> záchranka. Hey. Musí vyhrať. Takže ja typujem 1-0. Ja si na tiež myslím, že konečne ten futbal z roku 2000 prinesie ovocie. Tiež poviem, že 1-0, lebo tam nebude veľa gólov. A Michalovce budú ešte také vyfackané po tom covid -e. A po tej ceste. Mm. <laughs> to sú vyfackané vždy. Oni aj domáce zápasy chodia, takže dajú 6-hodinovú teda trasu po Slovensku, aby si Boli zvykali. Inaké hey, strašné, hey. Akože. <laughs> to je Oni na zápasy. strašné. Oni nacestujú najviac zo, zo všetkého. Ja som došiel do Polska, ja som nevedel, aké Polska je veľké a prvý zápas sme išli 13 hodín. No. Dvakrát sme stali na hoteloch. Niekde no. no. pri Litve sme hrali. Ja, som... A ja som nevedel, že polsko je také veľké. No. Hovorím, to, to, to. Ešte, že ťa poslali do toho sveta, A, lebo no. <laughs> objavil si mapu, čo? <laughs> Idem tam v nedelu pozrieť, som tam neboli, tak ideme na 3 dní sa tam pozrieť. A na, ale... aj na zápas ideš? Hrajú v nedelu 12.40 s loďou, ale neviem, či mi to prejde doma. Nie? Neviem. Když môžeš ísť to pozrieť, si... Heň, sa... sa. No. no. Ale oni s tou druhou, nie je oni hrajú s LK z loď. Ja počkaj, oni sú dole? Aha, ja, oni sa ma nevieš, že loď má dva. dva má, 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 má. Čak LKS bola v extraklas, sa teraz vymenili, no alebo dva roky. No, tak Aj, no, nejak si to. Dobre, žili na Liptovský Mikuláš. Ja? Mm. Poď. 3 1. To som chcel povedať a ja, a ja, som chcel povedať ešte, že Erik Jendrišek by mohol dať už go za Liptovský Mikuláš. Na umelke nedá. Ne? Mm -mm. Až doma. No, doma. <laughs> Čiže doma, nedá vôbec? Doma v Poprade. <laughs> no, v tom Poprade. Takže ste povedali ja 3-1. Ja som 3-1 tiež. Ježiš, tá Žilina je taká nevypočítateľná. Oni vedia prnúť aj 0-3 teraz. Ale doma na umelke. Teraz budú lietať nominácie, keď videli repre. Áno. Vieš, počkej, či sa nebudú šetriť. Na no. Azerbajďan. na Alebo, jak by povedal Denis Vavro, a Berzajďan. Počka. A Paraguár. Po, to sme mali vtedy taký dvoj zápas, že a a Paraguár. Intelektuál s Y. Uh, ja by som povedal, vieš, že ako keby som nejaký Rusnák, alebo tak, a mám to tak v labička, že môže prísť prvý repreštart, tak nebudeš sa šetriť trošku? Proti Liptovskému? Bude robiť, všetko tam bude robiť. Áno. Bicykle, sám na <laughs> Som repre. <laughs> <laughs> som repre. <laughs> hey, <žeš. laughs> no Sláďo, ty máš aj reprezentačný dres? Ma, uh, to dávajú aj náhradníkom? Nedali mi. Počkaj, ale ty keď si sa dozvedel, že si náhradník a hrá si ďalšie ligové kolo, tak si mal také, že sa cítil? No, bola to teda pre Ja, že nebolo ešte kolo predtým? No jak je teraz? Nie, nebolo to. Lebo keby bolo, tak strašne si viem predstaviť. Lebo ak... neviem, či to nebolo aj tak, že to bolo mimo sezóny ten zraz vtedy, to, to Švédsko, že možno tam bolo aj také voľno, takže som to iba hovoril každému. Lebo viem si, viem si to úplne predstaviť. <laughs> Viesný rozhlas, viem si, to, viem si to úplne predstaviť. Ja som ešte na mieve vtedy, tak som vykúpil všetky noviny, nebol šport. Do obci prišiel predávať súkromník a sládek je v nominácii. <laughs> ja si viem úplne predstaviť, ak nejakému obrancovi, že hej, okolní sa som v reprezentácii nedohrávať. No, si normálny? <laughs> to ma po tej prvej sezóne <laughs> Jan dal aj do tej no. ideálnej. Tej zostavy ligy, tak to som bol tiež akože rád, vieš. A to no, to nevedel, lí... kto je Kubík, ale teba dal to zostavy ligy. No. čaká, tak to nemôžeš porovnávať. <laughs> Dobre, tak ja hovorím, že ja poviem, že 0-1 je Andriša gol. Pre tú srandu iba. Tam bude dobrý kurz. To nebude, ale... <laughs> ale keď vy tu vždy hovoríte, nie, vy to máte naopak, že keď ja na niekoho nedáš. Tak, Podbrezová Trenčín. Podbrezovčania po týždňovej prestávke. Ja si myslím, že to zvládnu doma. Trenčín, tri série, bez víťazstva, bez gólu. Ty sa ne... predbehol pre Sláďa, nebol si na obraze. Môžeš ešte raz. Nič, ne, daj Sláďa. <laughs> to bol sl dubovaný dabovaný Sláďo. Aha. 2-0. <laughs> ja by som doprial Trenčanom aspoň strelený gól. Ja že 2-1. Ja by som im ho doprial, takže 1-0. <laughs> Derby, v nedelu komentujem. Tak, tak. Povedal som šéfinovi, nech nedáva Peťa Fila ako redaktora, lebo viete, jak to dopadá, keď Peťa Filo je. Jaj. Sáne. Jedno derby sa nedohralo. <laughs> Senicu so Žilinou prerušili presne. <laughs> Takže takéto rizikové zápasy už nedostáva. A koho máš? A mám Stana Angeloviča. Dobre. No rozmýšľam. No snáď sa to dohra. verme. No tak to, to čo sa stalo, tak to už Počkaj, to je v nedelu, nechta. áno? V nedelu. Daj to. Nie je to zápas Mesiaca dokonca aj. Je? Ty 12 kamier. Ty si posluchal? Počúvaj ma. Dobre. No to keď je zápas Mesiaca dajú nejaké kamery na viac? Ano, o tri kamery o tri. viac. A super slovo. druhé. Prečo? Prečo? Lebo to, zápas mesi... z viacerých uhlov. Ľe je to zápas mesiaca. A tak to každý týždeň mi mali dávať. Zápas mesiaca? Však, každý týždeň nemôže v zápas mesiaca. Všade ty kamery, myslím. Vieš čo, bude o kameru viac od jarnej časti, Áno, od bude... Ne, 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 to si je až kúpi... od novej sezóny, si budú kúpili, škali, na vojo. Čakajte A... na mňu, si kúpili, čakajte na ňu. Áno, áno, áno. Nie, je to teraz ka... je až nedostatok všetkého. keď kúpi, tak až potom. Vidíš, keby si zaplatil to vojo? Vidíš oh, to? máš by si to na 4. Jaže, Mal ja. by si to na 4. Ja mám zaplatené. <laughs> máš zaplatené? Sice kvôli seriálom sme to brali, že na priznaj, tak... priznaj sa, že si kúkava Lava je len ty beťar. Nie, ale kúkavame tam teraz také seriály nejaké, ako dobre to je. Ale kúkavam ten, hlavne ten magazín a keď som niekde, keď som niekde preč, tak si pustím aj live nejaký zápas. Ale podľa komentátora potom vypínam zvuk aspoň, vieš. Keď komentujete, tak vypínam zvuk. <laughs> Povedal, povedal, povedal Laviš Častkovec. Ja hovorím uh, 2-1. Uh. 1-0. No, Zbudnem proti vám. Mohlo by byť už nejaké také, že prekvapenie, že... Akože tak... zdramatizovalo by to ano. trošku ligu, že ano. tej tabu keby... Trošku spolu, to osolíte. V no, Vo finále pohára. Dobre, v lige. V lige to, <laughs> aj, to aj, to nevyhrali. Nebolo to vtedy na, na tehelku, čo vyhrali tak nejak, 2-0? Počkaj. Pamätáš si čo tam Mitreju nakopli potom? Aj. To bol ten zápas, tuším. Čo sa tam byli v tej bráne? Áno, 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 Počkaj, čo tam tom vybehol tom túž, to, to 3-4 roky. No však Mitra už, no 2 podľa mňa. To bola, tuším, že druhá prehra Slovana na tehelnom poli. Prvá bola s Nitrou, čo mu dal Mustafič gol za Nitru. Áno, áno. A potom toto. Počkaj, pozrieme H2. To H2. bola niekedy, že nie, že minulá sezóna, ale predminulá sezóna. No, poďme na to. Počkaj, to je kap, nič, nič, nič. Druhého piatý, no. 2021 Trnava Slovan, ale mám podozrenie, že Trnava bola doma. 3 -0. Tak je to je Trnava Podľa Slovan. Podľa zápisu. Tak... Áno, Trnava bola doma, ty si ho už na tom poli. No ja si pamätám, že vyhrali vtedy na tehalku raz. Ristovský penálta, Bamidele a Ristovský penálta. To si vôbec nepamätám. Ja, aj to zápas. bolo ma, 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 Paťo Karhan, čo dostal tú červenú. Ja... A to neviem, či som ja dokonca nekomentoval. Ten zápas. Zdravil si minútu, ne, vtedy? Áno. Áno, áno. Tam vybehol kométa. Počkaj, a to už sme túto... Aha, 21 sme už dávali. No, 21, to 20, sudar, že toto som ja komentoval. Môže byť. A tam ešte išlo vtedy o niečo vôbec? No to bolo 29. Je kolo to? skupina o titul. No, to, tam nešlo už tam už no. tri kola pred koncom. A tam hral Erik Daniel vlastne za slova. V tom zápase. Tak dobre, tak som im krídil, som si myslel, že už dávnejšie vyhrali naposledy. No tak ale keď to zobereme dátumovo, je to Trnava Slován 2. mája 2021. No 21. Je no rok aj 4 mesiace a Trnava hrá teraz zase doma, tak ale má čo vrácať tomu Slovanu A za finále mohli by vyhrať, pohára. Akože, fakt by mohli vyhrať. Mohli. No, je také, tí, ale ja si myslím, tí že tí to ľudí to úplne tak, vieš, furt Slovan vyhrá. No. bo mať 10 bolov násko. Akože čisto hypoteticky, keby Trnava vyhrala, tak má 21, Slovan 22, ale samozrejme zápas, zápas k, k dobru. dobru. To treba povedať. No ja hovorím 2-2 teda. Že minimálne by bolo zaujímavé pre, pre diváka, ak by, ak by proste Slovan nezískal 3 body, aby, aby, to malo nejaký náboj ešte do konca tej, tej jesenej časti. Že nie je to také zaujímavé. Ešte, a mohla by vyhrať aj Podbrezová, nech sú tam takí pekne natlačení na seba. Podbrezová by to mohla čo najdlhšie natiahnuť. To by bolo super. Oni mali najdlhšiu sériu 10 zápasov od začiatku sezóny, že neprehrali. Ako keď v boli v najvyššej súťaži po desiate kolo tam boli, že bez prehry a teraz teda to desiate oni vynechali, takže teraz môžu vyrovnať ten svoj rekord. Vieš, že oni hrajú dobre, na nich sa áno, dobre pozerá a veľa ľudí podľa mňa aj si tak získali teraz. Ako, bolo to iba podbrazovať, čo postupilo z druhej ligy, ale teraz fakt že akože sú takí, že sa na nich dobre pozerá, majú to dobre zmixované, tréner veľmi sympatický. Mm. Ale povedz to skúhravému, že hrajú dobre. Uh, Hneď ťa tre, no, ale je taký ale náročný, môžeme to odkázať, ale, počúva. Ale, ale, hej, áno. Keby hľadali... Nepríjdem, nepríjdem ten... už, ale a držte tam tých tarcov. Vláda Kukola, Godyho a Brezaníka. Držte ich tam, lebo starých tam potrebujete. Ej, Grenďo, aj ty už si starý. <laughs> Takže... Ale aj ty tak vekovo už. <laughs> Všetko sú starší, čo som vymenoval. No, ne, neviem, ne, či ne, tam... Ne, Počká, ne, ne, ne. ne. Grenďo má 3-2, tuším. Grand Theft 8, 8 8, ja som 8 9. Počkaj. Mne sa zdá, že hádať som, že sme proti sebe sme hrávali ako mali ešte. Grand 8 8. mi 33 do prdele máš pravdu. 8, 8 8. Ale nemal teraz niekedy? Neš, kedy 8, 8, 8 13. október 8 8. 8. Teraz budem mať. Skoro ako posledné víťazstvo v Dunajskej strede. No, no skoro ako posledné víťazstvo, no. No, takže, Takže tréner sympatický, dobre hrajú, zatiaľ tam aj celkovo ľudia chodia podľa mňa. Akože... Výborná atmosféra bola. Super. Tak ja som bol na derby s Banskou Vistricou, čiže to trošku skresľuje, ale chodí tam dosť. Chodí, ja som tam bol dvakrát, ja by som chcel poprosiť toho pána, čo fajčí pod komentátorským stanovišťom. Fakt, ozaj celý zápas. Sari, tam taký dym, jak v Číne, nevidíš. <laughs> to sú... zakázané? To bolo choreo. A nie je to zakázané? Na nie. No, Či tu je to ešte je, také... Ale... No ale ja už som to v jednom podcaste vyťahoval a Slaďo, neviem, že či, si to, či, si to, zachytil, ale tá zaujímavá štatistika je aj tá, že Podbrezova pod, a pod 15. apríla na posledný prehľad. Teraz ste to v poslednom podcaste rozoberali. Super číslo, ty vole. A že prehrali pod ním iba 5 zápasov, tuším? Mm, alebo 7, 5, alebo 7? 5, 5, 30 víťazstiev, 7 remis, 5 prehier. Tak dobre, že bola to druhá liga, ale tak teraz 10 zápasov bez prehry. Ale, a, a ten los, a, no však vlastne už hrali... Skáži. To všetkým, že, áno. Ale, a to ten, je... Vieš, že mali to, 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 Začali s tým Slovanom a Super. držia si to brutálne. A te, teraz minulý týždeň tiež uh, vyhrali v tej poslednej minúte, ne, v tej Žiline. No to som mal ja ten zápas. Takže klobúk akože je to, no uvidíme ten druhý ročník, aký bude, mm -hmm. ten býva pre tých nováčikov ten druhý rok akože kritickejší. Mikula, že by o tom vedel hovoriť. Tak ale, ale to je nie je podľa mňa tým, že Nováčikovská daň v druhej sezóne, ale tam sa to premiešalo ale strašným spôsobom. Počúvajte, ale jak dobre teraz, jak dobre urobil ten Marek Petruš, čo? Ale čo chceš, keď nehráš doma? Akože, vieš, ty, ty, ale, nehráš doma. Ale to som chcel, že proste ono odišiel, lebo, lebo, asi mal podozrenie, vedel, čo sa stane a zároveň ten Prešov je, ja neviem, či sú v prvej... Druhý druci. sú. Druhý sú no, doťaňa? Však teraz sú, že Košice Prešov. No, Tretia. Bol som chlapci, nedela. A Miava dobre? skutočný zápas. Miava dobre? No ja som bol Rača Miava. Rača Miava? <laughs> som Počkaj, ale si bol si Miava polčas. Račo? Alebo Rača? Rača Miava. Ty si bol tu v Rači, na futbale? Bol som, lebo musel som si skúpiť nejaké veci, tak uh, som ja zobral si... malého. Si že, išiel že, do Zary že, že ideme akože, <laughs> A, takže skočíme na fotbal. Ale my asi ja malý kotol, ale takto. Hro, akože hrozný zápas. Vieš, tak... A tam stále hrávajú tí remeselníci. Ty si už opustil teda ten ich cech, sládek, tak pekár tam je stále, nie? Peký je, jasné, že ten je otec môj malej, tak sme hneď boli po zápase a sú tam, akože, no není tam už nikto z ligy, vlastne iba peky a... Bránkar, no. Kongo je AC Nitra, tí to na, tam nakladajú po, po 5, po 6 každému. Ale je... Solnička je tréner Bránkarov, myslím. Je, no. Ale ešte som ho sem tam videl na súpiske. On, podľa mňa, ich je tam asistentov jak v Premier League, takže, takže on, podľa mňa kvôli tomu, vieš, takže. takže tak, a sú tretí, no uvidíme, ale tak ten los budú mať hrozný, ale ty Košice prešov, no pekné to je, akože Košice by som tam chcel určite prešov asi nie lebo nemajú štadión, takže ja neviem ani, ak by to riešili. No teraz, že vraj idú, tak už padlo my... nejaké riešenie, no tam, tam je viacero tých vecí. Mohli by hrať v lete niekde? Ale Luboš Michiel uh, kandiduje na starostu, čiže tým pádom by... Počkaj, starostu čoho? No však Prešova. Tak to není primátor? Primátor? Ne tak ja som... Nie, lebo... Máš pravdu, dobre, fakt, lebo faktická povedal, pr oprava. Viac má, toto isté. Nie, je. Lebo, je. lebo si povedal, že starostu, tak ja, že či kandiduje... Za Richtára. Dohodnime sa, že za Richtára. V nejakej bohatej obci a chce rozderbať rozpočet na futbal Prešové, vieš? Ja v politické debaty až za pol hodinu začíname. Áno, áno, opäť minút 12. No, ale tam to sa budú potom riešiť veci, išli by tam nejaké peniaze na šport, ale momentálne myslím, že sa dohodli, že na tom bývalom ihrisku, čo mali v Prešove priamo, takže ho nejak provizorne heftnú, aby na to mohli hrávať domáce zápasy a potom sa budú riešiť tie ďalšie veci. Že tam bude nejaká tribúnka, Dobre. také niečo ako v Petržálke, mi Dobre. to podľa oblasti. A kde mal stať ten reálne ten nový štadión? Na tom mieste, kde je tento starý? To sa tam malo zase nejak posúvať, Vieš, lebo tam boli nevysporiadané pozemky a no. že tam to bolo s, s tým bývalým vlastníkom, respektíve ešte stále Jeremeta. Nevieš? Neviem, ne, ne. podľa mňa nie. No tak tam sa to nejak tak riešilo, že vraj tam nechal kúsok nejakého nevysporiadaného pozemku a na tomto padlo celé. Takže, no, uvidíme. Ja ale, ak teda má prísť ďalší východ do našej ligy, tak by som to vymenil za Michalovce, nech to nemusíme často Ale určite chodiť. štadion. Áno, to... hey, hey, tam patria, to o tom sa nebolo. Aj Prešov, ale bez nie. A keď si spomnú tú Petržalku, sme aj zabudol, že zajtra pohár s Petržalkou. No, ale... Takže kľudne prídite, ale vy nebudete mať asi čas. Kde v Petržalke záj... hrať? U nás, u nás. Na... Na, nemôžete v Petržalke. Tak chcel som, chcel som to snažil vybaviť, nech to Šport dáva, ale dávajú tam asi Belušu s nejakým Srenčinom. No to, to je derby. No, neviem, Beluša, Mohli vidieť najlepšieho strelca tretej líky. Podľa, Beluša si to losuje, lebo oni každý rok majú Trnava, Slovan, áno, áno, áno. Oni sa áno. podľa na sami losujú My máme Petržalku zajtra doma aj som to zabudol, keď si to teraz povedal. Takže pozívať. na umelke? No mali by sme, pretože v sobotu hráme na umelke. Ale stávame novú umelku za mesiac, za dva bude hotová. A tam vzadu bude? Mhm. Mm Častkovce je normálne že centrum športu v oblasti, jak by sa dali Piešťany nazvať a to, to okolie? My sme nové mesto. My ste sme nové mesto nové skôr? Mesto, no. My ste nové mesto. No chlapci, ale hodina 53. A Míša, Míša aj porazí, keď to bude v tom taliansku na... On to striha. Mm. No tak to ešte môžeme. Tak sa... nič, nálejme si. <laughs> <laughs> a dajme nejaký, šetriť obrazovky. To taký nie? podkaz nie, niekedy by sa mohol... Silvestrovský alebo tak... Však to býva, to sme mali, nie? So všetkým. Ale so všetkým, ale mohlo by sa to nahrávať aj na Silvestra. Akože to asi nedá. A môžeme normálne, že pozvať všetkých hostí sem, že sa budú striedať, vieš? Počkaj, že by sme spravili nejaký masaker, alebo že by sme dali mikrofóny takto nejak do, do priestoru a proste všetci by rozprávali. ja, ja by som to asi striedal. <laughs> nie, alebo s niekým, že oni by boli doma, vieš, a my by sme si ich akože zapínali. Aha. Môžeme, no. Tak ja musím tu. Sláďo to technicky uh, podchytí celú túto záležitosť. Ja a... hudbol... Sáď, sláďo by sa prihlasoval ešte na ICQ, vieš. <laughs> bolo dobré. <ICQ. laughs> Dobre, uh, týmto flashbackom do minulosti sa s vami pomaly učíme. Bolo to výdatné, aj napriek tomu, že sme pretočili zostavu. Ano. Takže ďakujeme najlepšiemu Strelcovi 3. ligy západ. Aj za, aj za minulý rok, najlepší streľovc, aj momentálne. Už som nechcel vyťahovať, no, to už je staré. Ja po tej 30-ke tá forma sa môže všeliako. To je pravda. <laughs> Žena by o tom vedela hovoriť. <laughs> <laughs> Dobre, stačí. <laughs> uh, ja ďakujem za pozvanie a veľmi rád prídem na budúce. Chlapci, ale už aj s tým zvolom, prosím vás, lebo nemám akože do koho tak rýpať. On ťa ale moc nemá rád. Vieš ja viem, asi no, preto. on sa bojí. Zvolá <laughs> lebo treštolk mám lepší, veš, zvoláme ho. Dobre, Maroš sa rozlúčil svojim čaute. tradičným deadjowkom. A ja sa lúčim tiež. Máte sa, čaute. Ale sa mi ľúbilo, že to malo taký spád že... No, typovačku nakoniec a ďalšia pol